Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené dámy, vážené páni, vážené poslankyne, poslanci, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom riadnom obecnom zastupiteľstve. Skôr ako by sme prešli k pracovnej časti, dovolte mi, aby som privítal, zatiaľ ešte nie poslanca, keď zloží sľub, bude poslanec, pána Radovana Šušovicu, ktorý je na miesto pána Holendu, ktorý nás opustil. Prečítam sľub a následne by ste mi ho potom podpísali. Dobre? Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné predpisy, a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prejdem k vám. Takto. Prešli by sme k schváľovaniu programu. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána inžiniera Baču a pani Tošalovú. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú. Takže by sme prešli otvorenie, zloženie sľubu náhradníka poslanca, to sme vykonali. Využitie rezervného fondu na zvýšenie účinnosti a šetrenie vykrovanie objektu materskej školy, výmena ventilov a časti radiátorov v budove materskej školy. Využitie rezervného fondu na dofinancovanie projektu plynofikácia, plynová prípojka, vodovodná prípojka požiarnej zbrojnice Dolnej Hámre. Poďalšie žiadosť o schválenie mimoriadnej dotácie z rozpočtu obce na rok 2022 pre domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa Hodruša Hámre, dotáciu z obce Hodruša Hámre. Poďalšie návrh dodatku číslo 8 všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hodruša Hámre číslo 2 z roku 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb a pletení úhrad za poskytovanie sociálnej služby domove dôchodcov a domove sociálnych služieb Societa Hodruša Hámre. Poďalšie návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2022 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Návrh všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2022 sadzobník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom obce Hodruša Hámre. Poďalšie všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2007 o používaní zábavnej pyrotechniky na území obce Hodruša Hámre, protest prokurátora.
Po ďalšie, správa o výsledku kontroly hospodárenia školskej jedálni pri materskej školy Kysla 256 Hodruša Hamre za rok 2021 k 30.6.2022 prednesie nám inžinierka Trubanová a hlavná kontrolórka obce. Po ďalšie, žiadosť o zníženie poplatku za komunálny odpad žiadateľ pán Kubis Bohumil z Nitry. Po ďalšie, odvolanie voči rozhodnutí poplatok za komunálny odpad pán František Kazík. Po ďalšie, bod 13, nakladanie s majetkom obce. Po A, Jaroš Miroslav, inžinier, žiadosť o zriadenie vecného bremena elektrická prípojka. Po ďalšie, Šarkány Štefan, žiadosť o zriadenie vecného bremena právo prechodu. Po ďalšie, magister Juraj Hraško, žiadosť o zriadenie vecného bremena elektrická prípojka. Po ďalšie, žiadosť podpísanie zmluvy o budúcej zmluve o zriadenie vecného bremena Elspol SK SRO rozšírenia NN siete. Po ďalšie, žiadosť o zriadenie vecného bremena elektrická prípojka z Moraj Monika. Tu by som sa pozastavil pri tomto bode, nakoľko menovaní nemajú ešte niektoré veci vysporiadané na katastrálnom území, tak by som tento bod vynechal alebo presunul na ďalšie zastupiteľstvo, pokiaľ s tým budete súhlasiť. Po ďalšie, Tomáš Nehes, magister, žiadosť o zmenu uznesenia, žiadosť o zriadenie vecného bremena elektrická prípojka. Po ďalšie, žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša časti parcely EKN 6681/1 žiadateľ pani Gregorová Danka. Po ďalšie, žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša parcela EKN 3432/3 žiadateľ pán Milan Zajac a manželka Ingrid. Po ďalšie, kúpa pozemkov v katastrálnom území Dolné Hamre, žiadateľ Roland Necpal, inžinier, tu by som sa tiež pozastavil, nakoľko pán Necpal nemá ešte po rozvode vysporiadané majetkoprávne veci, tento bod by som tiež vynechal, ak budete súhlasiť. Po ďalšie, žiadosť o kúpu parcely EKN 891/2 v katastrálnom území Dolné Hamre, pani Nanáčiková Mária. Po ďalšie, žiadosť o kúpu časti parcely EKN 816/1 v katastrálnom území Dolné Hamre, žiadateľ pani Bogdánová Alžbeta. Po ďalšie, žiadosť o kúpu parcely EKN 818/1 a časti parcely EKN 920/1 v katastrálnom území Dolné Hámre, pán Repiský Roman. Po ďalšie, žiadosť o kúpu pozemku EKN 436/2 a 437/1 v katastrálnom území Kopanice, žiadateľ inžinier Peter Lepáček. 14 rôzne, 15 diskusia, 16 záver. To je za tento program s tým, že tie dva body I a bod E by sme vynechali z dôvodu nevysporiadania vlastne buď majetkoprávnych vzťahov, alebo vysporiadanie manželov po rozvode. To je za tento program aj s touto zmenou. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Využite to hrozné. Vy to dobre viete, že energetická kríza nezasiahla len okolité štáty, ale aj nás, ale aj našu obec. A z týchto dôvodov vlastne sme
došli k tomu, že vykurovaniu materskej školy a zníženiu vlastne spotreby plynu môžeme prísť vyregulovaním a výmenou hlavíc na radiátoroch a premývaním a týmito všetkými vecami, ktoré zrealizovala na základe prieskumu trhu firma Gas Elektro a respektívne, aby sme nemuseli ich používať, je to možné použiť z rezervného fondu. Sú to dve faktúry, jedna je o výške 4 311,79 € a druhá vo výške 2 612,65 €. Je možné, aby sme to využili z tohto rezervného fondu, kde viac menej máme nejaké peniaze nakumulované a chceli by sme to takto využiť. Máte nejaké otázky k tomuto? To už teda boli vykonané práce. Áno. A predbehlo teda predtým nejaké preverenie, že tu sú nejaké náklady 4300 plus 2600. Peniaze, ktoré musíme dať von a peniaze, ktoré ušetríme, vieme, koľko by sme mali ušetriť? Zhruba odhadom mala by tam prísť nejaká 10 až 20% na úspora. Na príročnej spotrebe, pri vykurovaní. Posledne to bolo... Prosím? Koľko boli posledné náklady zhruba? To už neviem takto z hlavy povedať, ale viem, že nám tam dosť vysoké faktúry nabehli z toho dôvodu, že tie triedy, ktoré boli, neboli vyregulované, tak v prvých triedách bolo enormne teplo a posledných museli kúriť preto a nedali sa vyregulovať tie radiátory. Takže týmto pádom sa to dá vyregulovať a tým pádom je menší náklad voči tým radiátorom. A to isté, čo sa týka čistenia. Máme to niekde, pani Skopanekova? Odhadám, čo sa tak, aké úkony sa tam robili? Či sa menili iba hlavice, alebo sa aj radiátory boli? Menili sa tam aj hlavice, aj niektoré nefunkčné radiátory, ktoré vlastne robili tento problém, že táto sieť vykurovacia sa nám upchávala. Na komu na služku sa to vykonávali? Nie. Vykonávali sa výmena radiátorov len tam, kde boli potrebné. Hlavice sa vykonávali na komplet celej škôlke, čo sa týka tried, obslužných miestností, šatní, v kuchyni, v kancelárii riaditeľky, komplet všade. Radiátorov asi koľko sa muselo meniť? Radiátorov sa vymienalo asi 5. Sa mi zdá. Čo 500 eur? Hlavice, čo stojí hlavice? 50 eur sú hlavice. 100 eur už musí k špičkovi. To sú statická v tých 100. 100 eur. No mám tak strop. Extrémne, že sami tak to má nejakých... Súdenský je tam šok pri tejto provozu za 22 349. Plyn. Či energie? Energie ako také, hej. A napríklad rok 2021 za celý rok bol 9790. Čiže už tam je veľký nárast. Čiže tam je teraz už prekročenie k tomu 8 mesiacu o 13 759 na schválenie. Tam je plyn už pod Rakšom? Tam nebol zazmluvený? Nemali sme? Od určitého dátumu tam sa zálohy trošku väčšie platili. No. Ale z vlastnej iniciatívy sme platili väčšie zálohy, alebo tak nám stanovili, hej? Čiže nemali sme zazmluvenú, čiže máme ten drahší. Nie. No a školská jedáleň tam zo spravidla tiež vyplýva, že vlastne za celý rok 2021 bolo 4414 čerpaní energií a k 36., čo je len pol rok, je už 7647,20. To sú konkrétne čísla čerpania podľa rozpočtu. Takže školská jedáleň, keď si pripočítame k tomu, tak je to už teraz od cca 20 tisíc z materskou školkou, dokopy tam 13 tisíc. Ako osobne si myslím, že to nevyrieši len
len táto regulácia, ako určite je napríklad teplo, tam, kde sa deti prezliekajú, tam je extrémne horúci radiátor, ale bol, aj keď bol už vonku, možno 25 stupňov, však nosíme tam deti, takže to vieme, toto pomôže určite, hej. Ale či to ozaj dokáže až toľko ušetriť, tá školka pokiaľ len nie je zateplená, však ona bola len fasáda natretá, ale nie je zateplovaná, tá bude deravák. Môže to byť viac. Pracujeme teraz, momentálne teraz sa pracuje na projekte, budú výzvy, takže pracujeme na projekte zateplenia materskej školy, kde nám, pokiaľ mám informácie, by nemalo brániť majetkoprávne vysporiadanie pozemku. Vždy nám to robilo problémy. A ďalšia vec, to presne to, čo ty vravíš, týmto spôsobom škôlka ako taká, v šatniach bolo zbytočne teplo, v triedách niektorých bola zima, preto sme potrebovali tieto vyregulovať s týmito hlavicami a takisto niektoré obslužné priestory, ktoré sa nedali zavrieť, nepotrebuje ženy v kuchynke mať vykúrené, že tam je horúce, neznesiteľné, tam stačí zavrieť úplne, to je jedna vec. A druhá vec, aj na jesennej prázdniny vlastne budeme sa snažiť, ja viem, že niektorým rodičom to spraví problémy, ale keď ako ma kopírujeme prázdniny v škole, aby vlastne tie deti zostávali doma a riešime aj to, že vykurovanie cez víkendy sa dáva na minimum. Ale to sa ako to robí manuálne človek nejaký? Áno, máme obslužného, ktorý je kurič s normálnym školením, pretože na tieto pece musí mať školenie a takisto drobné údržby robí na škôlke. Je to dôchodca, ktorý tam robí niekoľko rokov, pán Vypíška. A vlastne výhoda je tá, že býva 30 metrov od škôlky. Ešte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za použitie rezervného fondu na dofinancovanie týchto dvoch faktor, čo som vám povedal. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden sa zdržal. Ďalším bodom je využitie rezervného fondu na dofinancovanie projektu plynofikácia. Plynová prípojka a vodovodná prípojka požiarnej zbrojnice Dolných Hamrov. Tam máme získaný projekt vo výške 13 tisíc eur na dofinancovanie, pretože nakoľko sme dostali to hasičské auto a riešili sme to vykurovanie kajakými výhrevnými telesami, ktoré boli zapojené na elektriku, pretože zásahovoschopné vozidlo musí byť naplnené vodou, aby cez zimu to nezamrzlo. Tak získali sme projekt vo výške 13 tisíc eur a je potrebné dofinancovať do výšky 2 tisíc eur. Tieto všetky veci boli súťažené a v najbližších časoch by sa malo začať s realizáciou tohto projektu s prípojkou vodovodnou a takisto plynu a vykurovací systém tejto budove. Sú nejaké otázky? Nech sa páči. Píšu, že je to navýšenie z dôvodu celkovej ceny diela. Nie? Lebo ja tiež, keď niečo ponúkam ako vo firme, tak si musím stáť za tým, čo ponúknem. A keď je niečo drahšie, tak je to na moje trovy. A tu vidíme, že je rozdiel 2000 eur. Či máme nejaké zdôvodnenie, čo bolo to navýšenie. Niečo sme my viacej chceli, alebo len niečo medzi tým zdraželo, alebo čo je dôvod toho zvýšenia ceny diela. Súťaž ako taká prebehla v roku 2021. V roku 2021
a do tej percentuálne my môžeme vlastne navýšiť, ale vy viete isto dobre, že v roku 2021, aké boli ceny materiálov, aké ceny boli kotlov, aké boli ceny vstupných vecí. Zhruba po prehodnotení bolo to navýšené zhruba o 1989 eur, tým pádom sme dali tam, že 2000 za okrúhlenie. Lebo my sme mali zmluvu o dielo, áno, s tým vyspracovanú na pôvodnú cenu, na tú nižšiu. Áno. A tá bola podpísaná v roku... Je to na dne teda. Tá zmluva sa podpísala predpokladám teraz, keď sa to realizovalo. Ešte sa nerealizovalo. Nie, to sa len má realizovalo. To sa má len realizovalo. To sa ešte nerealizovalo, to sa vôbec nerealizovalo. To sa ešte len má realizovať. My sme získali, ak ste postrehli, že bolo na obnovu požiarných zbrojní výzva, do ktorej sme sa zapojili, takisto z toho sa spravila požiarná zbrojnica na Kopaniciach, to bola jedna. Tam to už bolo zrealizované, ale vlastne v tom istom období bola žiadosť podaná aj na Dolnej Hamre a tá sa bude len realizovať v najbližšom období, možno že od 2 o 3 týždne. Tá sa ešte, to nie je zrealizované, ale predpoklad, nie že predpoklad, dodatok by mal byť na výšku navýšené zhruba o 2000 eur. Nie zhruba, 1989 aj nejaké drobné. Ďalšie otázky? Nech sa páči. Nemôže sa stať, že medzičasom, kým to oni zrealizujú, že sa ceny tak zdvihnú, že budú chcieť ešte ďalší nejaký doplatok? Už nie. Už nie. Aha. Už je zmluva aj s dodatkom tak podpísaná, že už nemôže žiadať, pretože firma, ktorá nám to bude realizovať, tvrdí, že už má nakúpený všetok materiál a všetky náklady, ktoré si prekalkovali a už my ani by sme nemohli ísť do ďalšieho dodatku. Už nie. Ďalej nejaká otázka? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za použitie dofinancovania projektu plynofikácia, plynová prípojka, vodovodná prípojka pod požiarnej zbrojnice Dolných Hamre vo výške 2000 eur. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť o schválenie mimoriadnej dotácie do rozpočtu za rok 2022 pre domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. Prečítam vám zdôvodnenie žiadosti. Na 23.6.2002 bola predložená žiadosť na prvé schválenie do mimoriadnej dotácie rozpočtu vo výške 10 000 eur, ktorá bola schválená. To ste už schváľovali, čo ja viem. Žiadosť bola podaná z dôvodu, že má povinnosť vrátiť dotáciu z dôvodu nemožnosti obsadiť miesta pre službu domova sociálnych služieb a zároveň aj v absencii príjmov od klientov. Ale my sme to ešte... No, a od klientov, ktorým neboli poskytnuté miesta, vysvetlím. My máme domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. Domov dôchodcov je pre ľudí, ktorí dosiahli dôchodkový vek a domov sociálnych služieb je pre aktívnych ľudí, invalidných dôchodcov a takýchto. Tam sme mali trh, ktorí nedovršili dôchodkový vek a tých vlastne nebolo možné preobsadiť, lebo takýchto ľudí sme tam nedostali ani nezohnali. Sme ilustrovali aj po celom Slovensku, aj sme zisťovali, pomáhali domov dôchodcov aj prostredníctvom vyššieho územného celku, aj oni majú s tým problém. Od 1.1.2023
domov dôchodcov sa bude meniť. Už nebude domov dôchodcov a domov sociálnych služieb, ale už bude len domov dôchodcov, kde sa budú prijímať len dôchodcovia, ktorí dosiahli dôchodkový vek. Predtým sme mali tam 3 miesta a tie 3 miesta neboli obsadené. To je jeden dôvod. Ďalším dôvodom je dátum podania schválenej žiadosti nebolo ešte zrejme, aký bude nárad plynu, nakoľko k 31.7. malo zariadenie ešte zazmluvnenú, do 31.7. malo ešte cenu zazmluvnenú z predošlých rokov. Od 1.8.2022 došlo nárastu o 20 354 eur podľa výpočtu dodávateľa SPP. Z mimoriadnej dotácie Ministerstvo práce, sociálnych vecí na energie dostalo na zariadenie 3190 eur, rozdiel 17 164 eur. Zároveň k dodatku číslo 2 ku kolektívnej zmluve vyššieho stupňa pre rok 2022 bola zakotvená povinnosť vyplatiť zamestnancom jednorázovú odmenu vo výške 500 eur, čo činí pre 15 zamestnancov 7 500 eur a k tomu príslušné odvody vo výške 34,95%. To je 2620 eur. Spolu musí domov dôchodcov a domov sociálnych služieb societám vyplatiť 10 120 eur zamestnancov. Celkový nárast od poslednej žiadosti činí 27 284 eur. Plyn 17 164 a odmeny 10 120 eur. Po prepočítaní nutných výdavkov do konca roku 2022 rozhodlo vedenie domova dôchodcov a domova sociálnych služieb societu požiadať obec Podruše Hamre ako zriaditeľa o ďalšiu mimoriadnu dotáciu pre rok 2022 vo výške 17 000 eur a ostatné pokrytie formou ďalších úsporných opatrení zvýšením úhrad klientov domov a dôchodcov, strávneho pre cudzích strávníkov a zamestnancov. V prípade ďalšej potreby zdrojov, v prípade mimoriadnej situácie, bude DS kryť výdavky zo získaných sponzorských prostriedkov na sponzorskom účte zariadenia. Vysvetlím. Energie sú nám asi všetkým jasné. Minister financií, ako vidíte, tie billboardy, plagáty, čo všetko odfajkol, že čo slúbil, to aj splnil. Je pravda, že slúbil, že zamestnancom verejnej správy dal. Slúbil 500 eur, lenže zabudol povedať, že všetko to musia zaplatiť obce a mesta. Takže nás to stojí aj škôlku, domov sociálnych služieb, zamestnanci OCU aj škola. Nám to tiež prišlo škrt cez rozpočet, ale keď sme sa na ministerstve financií alebo respektívne aj na ZMOSE dotazovali, že či to bude refundované, tak nám povedali, že nie, takže nie som nadšený tým, keď niekto niečo slúbuje a slúbuje nie zo svojho, ale z pokladníc obcí a miest. A potom nám to takto vypáli, slušnejšie povedané. Zase musím podotknúť, že po rozhovore s riaditeľom obecných lesov sme sa dohodli, že dajú mimoriadnu dotáciu alebo zvýšený nájom, bude tak ako vládni, čo sa platil právnik. Právnika sme zaplatili z vlastných, že dajú mimoriadnu dotáciu o výške 10 000 eur na tieto veci, čo sa týka domov a dôchodcov. Ak máte otázky, spýtujte sa. Ja by som si chcela opýtať, že v ktorom uznesení je citované, že sme im schválili 10 000 eur. Neviem vám povedať. Na základe žiadosti číslo 1 schválili. Neviem.
tomu uneseniu. Neviem, tak je, asi zrejme to nebolo schválené. Neviem, alebo tu tvrdí o mimoriadnej dotácii. Prosím? Máme pohľad na to uznesenie? No, ja neviem, ale ja som také vynesenie nenašla, možno, že ho nemám. Ale máš všetky uznesenie. To bolo schválené. Ale ani ja sa poviem pravdu, vy si pamätáte na to? Nie je tam písané, že v júni, ale kde si je to? Lebo to by muselo zastupiť za zložené, to je veľká sa. Je zrejme, že mali len žiadosť. Ale nebola to nie. Ale nebolo to schvaľované. Aspoň ja som také uznesenie našla, kde by bolo schválené obecným zastupiteľstvom. Takže... Takže môžete predpokladať, že celkový náraz potrebuje potrebujú nie 17, ale 27 tisíc eur. Musím pravdu povedať, my nevieme povedať, aké budú náklady. Máš pravdu, ale nie je tam z júna. To je jedno. Ja len čítam čo z listu, ktorý som obdržal. Oni to mali v júni pripravené, tých 10 tisíc na tie mzdy, ale nárast energie a tieto veci, teda... Nie, tak práve preto vravím, že predpripravené, ale týmto listom to doplním. Žiada o... Môžem? Žiadajú o dotáciu vo výške 27 284. 17. Ešte raz, ako to je čítam? Žiadajú 17 tisíc. Oni žiadajú 17 tisíc. 17 tisíc touto prvou žiadosťou, čiže 27 tisíc. 10 tisíc touto prvou žiadosťou a 17 tisíc druhou žiadosťou. 17 164 plus odmeny 10 tisíc 120. Čiže 27 tisíc 284 eur. Otázky. Plánujeme niečo požiadať, čo to bieži teraz plán obnovy EU. Plán obnovy, myslíš výstavba domov dôchodcov? Domov dôchodcov ako taký z plánu obnovy pre nás nie je možný z toho dôvodu, že my hodláme robiť prístav. My sme podali žiadosť na štátny fond rozvoja bývania. Plán obnovy nepočíta s prístavbou. Počíta len s novými zariadeniami a obnovou zariadení. Takže z plánu obnovy aspoň nie, ale malo by byť aj ďalšie kolo, kde sme rátali rozšírenie a vybudovanie domov dôchodcov z bývalej školy Banskej Odruši. Lenže treba si uvedomiť, že to budeme musieť nejakým spôsobom sa ešte prekonzultovať s Ministerstvom práce a sociálnych vecí, pretože ten projekt, alebo respektívne štúdiu, ktoré sme mali naplánovanú v Banskej Odruši, bola na zhruba 100 lôžok. Len treba si uvedomiť jednu vec, že plán obnovy nepodporuje veľké zariadenia ako 100 lôžok a môžu byť len nové domovy dôchodcov aj vyšší územný celok a zazmluvní maximálne do výšky lôžok 40. Takže rozmýšľali sme nad kombináciou, že 40 lôžok ako domov dôchodcov a zbytok, respektívne nešli by sme na 100, ale len na nejakých 60 až 80 lôžok, že by bolo chránené bývanie pre manželské páry, ktoré by tam mohli bývať, nakoľko budú tam mať stravu, budú tam mať
ošetrovateľky, opatrovateľky, ale bolo by to ako nejaké chránené bývanie pre manželské páry, ktoré by tam chceli bývať staršie. Ale taká kombinácia. Lebo nemôžeme spraviť domov dôchodcov na 100, keď vieme už teraz, že nás nezazmluvní vyšší územný celok a zazmluvní na maximálne 40. A to je vlastne plán obnovy, keď sa zhruba začal riešiť pred 2 až 3 rokmi, tak na tej komisii, keď sme sedeli, tak sme sa dohodli, lebo treba si uvedomiť, že ten domov dôchodcov treba aj zaplniť tými ľuďmi. My sme sa dohodli, vlastne Žarnovický okres, Klakovská dolina, Novobánsko a Žarnovica, že nakoľko tu máme domov dôchodcov, ktorý je v správe obce, lebo v Žarnovickom okrese v správe obci nie je žiadny takýto domov, naša obec bude nosná týchto programov a že tie obce budú nám dodávať tých dôchodcov. Lebo nemá zmysel, že postaví Žarnovica, postaví Nová Baňa, postaví Hrabičov, Župkov, bude tu samý domov dôchodcov a budú tie, ja viem, že zhruba na Slovensku chýba 40 000 miest pre domovy dôchodcov, to mi je jasné, ale posledne, keď sme jedného dôchodcu chceli umiestniť a nebolo u nás miesto, tak vybavovali sme mu miesto v Tornali. Plánujeme to, lebo tu máme využitie rezervného fondu, máme bod číslo 3, 4, aj toto plánujeme z rezervného fondu? Nie, 10 000. Takže oni žiadajú schválenie, že sme mali vyposlať ako obec peniaze na to. Pozor, my zase z rezervného fondu nemôžeme na takéto veci dávať. Rezervný fond môže byť použitý len na kapitálové výdavky. Rozpočte, mali sme? Nič sme nemali, budeme musieť kasať. Ale ten rezervný fond z tých minulých... Ten rezervný, to je ten bod 3-4, ale tento bod 5, že... Nemôže byť z rezervného. Nie z rezervného, ale že my sme už... posledný rozpočet nám vychádza záporný. Takto. A ešte keď dáme ďalších 20 minút do toho... Posledne, ak si pamätáte, kontokorentný úver alebo kontokorent sme schválovali z toho dôvodu, že cesty napríklad, čo sa riešila na Tergotni a tie investičné zámery, sme povedali, že budeme riešiť z kontokorentu a tieto peniaze necháme na takéto nepredvídané veci k zvyšovaním energií. Ale aj tak by som navrhol, že uvidíme, hneď 27 000 neviem, či je potrebných, že schváliť v prvom rade tých 17 a budeme vidieť v januári vo vyúčtovaní, v akom stave bude ten plyn. Ja som tiež to tak myslela. A potom už tých 7 že buď 10 alebo 17, ale ako je by to vlastne vychádzalo. Lebo treba si jednu vec uvedomiť. Ani my nemáme, to je jedna vec, ale o to nejde. Ide o to. Ale treba si uvedomiť, toto je jedna organizácia, ktorú zastrešujeme. Máme tu ešte školu, máme tu ešte škôlku a nevieme, ako tam. Musíme s tými financiami narábať opatrne, aby sme a čo najväčšom množstve šetriť. Čerpanie, ten je do akej výšky? Do 100? Do 100. Tak tam nie je až tak navyšovaný. Nie je to 100. Ak si dobre pamätáte, mali sme 100, vyčerpanie je do 80 000. No. Na poslednom zastupiteľstve ste schválili navýšenie kontokorentu o 150 000. Takže teraz momentálne na kontokorente máme zazmluvnených 160 000, lebo z tých, čo sme vyčerpali 80, ešte 10 ostalo, tak 150 ste schvaľovali, ak si pamätáte posledne, plus 10 zostalo z predchádzajúceho, tak je tam na účte je 160 000. Ale
treba si veľmi dobre zvážiť, na čo sa to použije, netreba, pretože bežné výdavky, ktoré by sme z kontokorentu použili, musíme vrátiť do jedného roka, kapitálové výdavky do 10 rokov. Využijú, preto sme to prehodili, tieto veci, ktoré sme chceli robiť z vlastných cesty a tie ostatné investičné, že budeme robiť z kontokorentu a môžeme ho to splatiť do 10 rokov a tieto bežné, ktoré sú energie a takéto veci, ktoré nás čakajú, že by sme to spravili z vlastných. Škola hlási, pokiaľ predpokladaný nárast bol taký, aký bol, to bolo pred mesiacom, teraz, pokiaľ dobre vieme, či sa dá veriť vyhláseniam politikov, alebo nedá vyhláseniam politikov veriť, že to bude 10% navýšenie maximálne, čo sa mi nechce zdať, ale pokiaľ bude len o 100% vyšší, tak škola hlási, že im je možné, že bude chýbať okolo 18 tisíc na energie. S energiami by som počítal zrast taký navýšenie o 100%. Že tam to niekde možno ukočili. My sme, no, čo mám informácie, v jednej firme tu mali zazmlunených 50 eur za megawatt hodinu v lanejší rok, doteraz do júna. Teraz majú zazmlunených na 150 eur za hodinu. A najbližšie, čo majú predloženú ponuku na 400 eur za megawatt hodinu. Ja som podpísal minulý týždeň pre to miesto. Prepis medzi, že chcem odísť z tejto firmy, čo mi dodáva elektriku, k elektrikárom, neberú, to sa nedá, ale podpisoval som nové odberné miesto na 586 eur megawatt. To je najnižšia suma elektrikárov na elektriku. Minulý týždeň, momentálne. Jasné, že bude, ako výpoveď som dostal od všetkých k 31.12. s tým, že v decembri bude cena upresnená podľa daného momentálneho. Ako cenu mi nedali žiadnu, ale a mám zazmluvnené do konca roku 2023. A dostal som výpoveď. Aj z plynu, aj z elektriky. Ale minulý týždeň som podpisoval nové odberné miesto na elektriku 586 eur megawatt. Momentálne máme, čo máme zazmluvnenú, máme 50. Takže z energiami ja by som počítal zraz takým navýšením. Podľa mňa tam to niekde okolo 3 rúk. Už len tú škôlku, čo sme prečítali, je o 20 tisíc teraz vyššie oproti, ale 39. Ale to, čo vláda možno okolo 3 rúk, je k tomu 31. Dobre, pomek na energiu ako takú, doporučujú počkať, či budú zastropované tie energie Európskou úniou a takisto aj našim štátom. Doporučujú čakať. A nepodpísovať nové zmluvy zatiaľ. No len zase, pokiaľ skončí zmluva, musíte podpísať, pretože len a ja odporúčam zase na dlhšiu čas sa nezaväzovať. Zatiaľ. Do konca roka. Nevieme, koľko. Čaká sa tento týždeň podľa vyhlásení, dneska, zajtra by mali vyhlásiť. Plyn už zastropovali, pokiaľ nie? Prosím? Plyn je už zastropovaný v Európskej unii, pokiaľ nie. Neviem ešte tú cenu, že či to prešlo parlamentom. Myslím, že bol zastropovaný, ale jasné, na to musíme počkať, my to nezmeníme, na to musíme počkať a to si treba dať pozor aj pri iných. Ale to si zvlášť robí škola, škôlka a tak, keď sme my ako zriadovateľ? Nie. Škola si robí zvlášť, škôlka nie, Soska a obec, riešime to spoločne. Jedine škola má zazmluvnené, ale pokiaľ vyjednávame cenu, alebo keby sa súťažila cena, ale tak snažíme sa všetci naraz. Ale väčší odberateľ. A podľa nového by na návrh, neviem ešte, či to prešlo, radou z MOSu, ZMOS navrhoval, že pre obce a mesta, že by sa mala spoločne súťažiť cena. Ako veľký odbierateľ. Všetky mesta, ale zatiaľ viem, že na poslednom ZMOSe, čo bol v Senci, sme sa tak posledne aj dohodli.
Len čaká sa, ako budú zastropované, všetci čakajú, že čo, či sa zastropujú ceny alebo nezastropujú ceny. Ale po skúsenostiach. Takže tak. Máte ešte nejaké otázky k tomuto? Ja mám návrh taký, ako si povedal aj tým, že dávne tých 17 a tých 10 počka do konca roka a na konci roka uvidíme. Dobre. Súhlasíte s týmto návrhom? Ja dám hlasovať. To je za poskytnutie dotácie domov dôchodcov a domov sociálnych služieb vo výške 17 000 eur. Kto je za? Ja sa ešte spýtam, to je len taký návrh. Keď mali tú prvú žiadosť vo výške 10 000 a túto majú na 17, tak či to nemienime aj tak riešiť, že teraz vybavíme tú prvú žiadosť, aby sme taký trošku aj poriadok mali v tom a po novom roku hneď budeme počítať s touto druhou žiadosťou, ale neviem, ako vy myslíte. Nemá to vôbec žiadny zmysel, lebo tie ceny sú nasčítavané, keď ich zoberieme, sú nasčítavané dokopy. Je to 27 tisíc, či to zoberiem z tej strany alebo z tej strany. Je to 27 tisíc. Keď im dáme teraz 7 tisíc, to je nepodstatné. To je už ich problém. Z týchto vecí, čo tu citovali, môžu to len na to použiť. Tam bude uznesenie, potom dáme, že budú použité na tie veci, na dofinancovanie energií a miest. A ako si to oni rozdelia už potom, nebudú môcť toho navyšovať platy alebo takéto, ani nemajú z čoho. Aj keď bolo na mne, aj dám aj trojnásobné platy, lebo fakt tie ženy si zaslúžia tam starať sa to, čo robia. Všetka česť. Ale treba si uvedomiť, že január, február, keď už budeme vedieť čo, tak budeme musieť zrejme zvýšiť platby za opatrovateľskú činnosť v domove dôchodcov. Lenže to, čo som aj vysvetloval niektorým poslancom, platby sa skladajú z dotácie, z toho, čo si zaplatia klienti, a následne klienti, pokiaľ majú nízky dôchodok, zazmluňuje sa rodina na dobrovoľnosti. Pokiaľ rodina alebo je osamotený ten dôchodca a nemá na to, tak ten domov, a respektívne obec, domov na to dopláca. A stáva sa, alebo to sa mu kumuluje tomu klientovi a stáva sa z neho neplatič. V prípade, že má nejaký majetok a ostane dlžoba po ňom domove dôchodcov, tak sa to vymáha prostredníctvom dedického konania. Lenže väčšinou sú tam takí klienti, že prv než tam prídu, všetko stihnú prepísať na svoje deti alebo príbuzných. Ale to už je vec tých ľudí. Len vysvetľujem ten systém. Takže pani Fraňová, je jedno, že či to budeme rozdielať, nebudeme rozdielať. Oni jednoducho potrebujú 27 tisíc a my im teraz schválime a podľa návrhu, ako ste navrhli, 17 tisíc a ďalšie veci sa budú vyvíjať podľa situácie buď decembri alebo až januári budúceho roku. Dobre? Takže kto je za dofinancovanie domov a dôchodcov a sociálnych služieb vo výške 17 tisíc eur? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším návrhom je dodatok číslo 8 Všeobecného záväzného nariadenia obce Odruša Hámre číslo 2 z roku 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb, platení úhrad za poskytované sociálne služby v dome dôchodcov ADZ Societa. Dostali ste tie všeobecné záväzné nariadenia, ja vám len prečítam skratke.
Denná sadzba na vecné plnenie odseku písmeno 1 spojené s bývaním základná 0,70 eur. Výška úhrady za stravovanie, strávna jednotka pre prijímateľa sociálnej služby, ktorým sa poskytuje starostlivosť celoročne stanovená na deň a osoby v rozpätí 5 až 6 eur. Strávna jednotka sa určí podľa nárastu nákladov na suroviny interným predpisom domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. V článku 8c výška úhrady za upratovanie, pranie, žehlenia, udržbu šatstva, bielizne, suma úhrady na deň na upratovanie jedného prijímateľa 1,25 eur. A posledná veta znie suma úhrady za deň upratovanie, žehlenie, udržbu na 1,5 eur. A aby sme boli v dôvodovej správe, sa píše to, čo som vám na začiatku čítal. Denná sadzba na vecné plnenie, to bolo, čo som vám čítal, tých 0,70. Súčasná úhrada je momentálne 0,33, bude sa zvyšovať na 0,70. Strávna jednotka pre prijímateľa sociálnej služby, ktoré sa poskytuje starostlivo celoročne, je stanovená deň a osobu v rozpetí. Súčasné rozpletie je 2,80 až 3,50, zvyšuje sa na 5 až 6. Sumám ideme v článku výška úhrady za upratovanie, pranie, žehlenie a udržbu šatstva, bielizne, súčasná suma úhrady za upratovanie je 1,10. Návrh, to čo som vám čítal, je 1,25. Súčasná úhrada za pranie, žehlenie, údržbu šatstva, bielizne 1,41, návrh úpravy je na 1,50. Navrhovanou cenou zmenou úhrady by sa od platnosti, to je od 1.1.2023, zvýšila suma úhrady na jedného klienta na mesiac v priemere o 30,9 eur, to je 1,03 eur na jeden deň sa zvýši. 30,9 to je jeden mesiac. Počítajme s tým, že pri dostavbe prístavby, ktorú plánujeme tam vykonať, sa nám síce zvýši počet lôžok o 10, nie, 11, o 11, o 11, ale musíme rátať s tým, že takisto budeme musieť zvýšiť, aby sa splácali tie úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania, a keď som to počítal, tak to vyjde mesačne, budeme musieť zvýšiť o zhruba o 40 eur na klienta mesačne. Mimo toho, čo teraz tej? Prosím? Mimo toho, čo teraz, mimo toho, čo teraz, jasne. Tak, klienti sú o tom informovaní, alebo nie sú ešte? No ešte sme nezačali ani stávať, tak o tomto sú informovaní, o tomto sú informovaní. O týchto sú informovaní, ale ešte sme nemáme schválené zo štátneho fondu rozvoja bývania, až potom môžeme riešiť. Ako platia teraz mesačne? Presne neviem, to je od klienta ku klientovi, to zase, to je jedna vec, a ďalšia vec, ono tam tie oprávnené náklady sú na jedného klienta okolo 900 eur. Len si musíte rátať, a sú v niektorých domovoch 1200 aj viac, my sme jedni z tých najlacnejších, keď si zoberiete. Čo ja viem, čo mám známych, ale nemôžeme sa počítať s Bratislavou, viem, že kamarát platí za svojho otca, dopláca 1000 eur mesačne. Len
Ešte raz, skladá sa to z viacerých platieb. Niečo dostaneme od štátu na klienta, ale to je podľa stupňa odkázanosti od 4, 5, 6. 6 to sú väčšinou už ležiaci pacienti. No a zbytok, ten rozdiel, to je okolo 500, 480 alebo 500 eur, neviem z hlavy. Zbytok si musia doplácať klienti. Klienti majú nejaký dôchodok, ten dôchodok im celý nemôžete vziať, teda vziať. Nemôžu doplatiť, niečo im musí aj zostať a ten rozdiel doplácajú tí rodinní príslušníci. My to už zisťujeme, alebo sociálna pracovníčka to už zisťuje pri nástupe toho klienta do zariadenia, pretože aby sme tam nemali hneď na začiatku potenciálneho neplatiča. To sme mávali. No len je to smutné v tomto štáte, že keď niekto na to nemá, tak už nemá. A keď ja som robila kontrolu v 2018, tak sa to zhruba pohybovalo 330 na jeden mesiac na klienta. No ale to bol 2018 rok. Koľko? Zhruba 330. 330? Ale v 2018. To, čo doplácali. To, čo doplácali. No, čo do, no veď to, čo doplácali. To, čo doplácali, takže rátajme 480 je zhruba tá istá, takže na klienta je okolo, vtedy bolo okolo 800 eur. No. Na klienta. Náklady, mesačné. 330 bolo len to, čo doplácali. Áno. Nie celkové náklady na klienta. Nie, to, čo na klienta. No, to si musíte narátať. 15 zamestnancov, stráva, kúrenie, všetko. Všetky režie, samozrejme. No, ekonomicky opravnené náklady na jedného klienta v roku 2017-18 boli hruba 725 eur, presne. No ale to je koľko rokov dozadu, takže teraz to bude. To máte ako doma, stráva ide hore, energie idú hore, valorizácia nejaká je tam aj miest, to ide hore, aj keď to je mizivé percento. Takže... Máte nejaké otázky ešte? Takže návrh je tých 17 000 eur, áno? Takže ešte raz. Ja už sme vedli, už som domy, už ste ma domýlili aj mňa, VZN-ko. Kto je za toto VZN-ko, ktoré je navrhnuté? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Už ste ma domýlili, už sme hore dole. Škola. Ďalším návrhom všeobecného záväzného nariadenia určenie príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Každý ste to dostali, budem len tie zmenené veci čítať. Pobyt dieťaťa v materskej škole zriadené obcov zákonný zástupca prispieva na čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy mesačne na jedno dieťa s trvalým pobytom na území obce sumou 12 eur. Navrhujeme zvýšiť na 15 eur. Za pobyt dieťaťa v materskej škole zriadené obcov zákonný zástupca prispieva na čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy mesačne na jedno dieťa bez trvalého pobytu na území obce sumou 12 eur. Navrhujeme 15 eur. Ďalej. Na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou školského klubu, to je už školský klub detí a mládeže, to je po našom družina. Na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou školského klubu detí zriadeného obcov prispieva zákonný zástupca na žiakame sumou 6 eur, navrhujeme 10 eur. Ak zákonný zástupca požiada predložiť doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núci, mesačný poplatok sa zníži na 5 eur. Predtým boli 3 eurá.
potom ďalej. Výška príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni. Ministerstvo školstva Slovenskej republiky a paušálny mesačný príspevok na režijné náklady, ktoré je vo výške 5 eur. Ak zákonný zástupca požiada zase a predloží doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 3 eurá. Materská škola, to je, ideme sa baviť o strave. Stravníci od 2 do 6 rokov 10.038, obed 0.90, olovrant 0.26, spolu 1.54. Navrhuje sa stravníci od 2 do 6 rokov paušálny mesačný, to je paušálny mesačný príspevok na režijné náklady 5 eur. Dospelí 1.41, dospelí za obed, dospelí stravnícky výška úhrady režijných nákladov z 1.69 pôjde na 2.59. Príspevok, toto je základná škola strava. Aby sme boli jednotní. Príspevok na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálne, ktorý uhrádza zákonný zástupca vo výške nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií stravníkov nadväznosti na odporúčané výživové dávky a rozpätia finančných pásiem podľa platného všeobecného záväzného nariadenia BBSK číslo 47 z roku 2022. Podľa BBSK sa musíme riadiť z toho dôvodu, nakoľko kuchyňa je zriadená pri strednej škole a oni sa tiež riadia všeobecným záväzným nariadením Banskobystrického samosprávneho kraja. Znenie neskorších predpisov je normatívna. Každé odobraté jedlo žiaka základnej školy pre prvý stupeň v sume 1,21 eur a druhý stupeň 1,3. To by zostávalo. Ale výška úhrady režijných nákladov na prípravu jedál a výdaj jedál a nápojov pre žiaka, ktorú hradí obec od Ruša Hamre v školskej jedálne strednej umeleckej školy, to je tá réžia, sa zvyšuje z 1,48 na 1,68, to je 20 centov. Paušálny mesačný príspevok na pre žiaka základnej školy na režijné náklady bol 6 eur, zvyšujeme to na 7 eur. Ak zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že je poberateľom hlavnej dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 3 eur. Príspevok na čiastočnú úhradu nákladov zákonný zástupca uhrádza do pokladne obce alebo bezhotovostne na účet obce od Ruša Hamre. Neviem, či ešte niečo, ale tu je ešte výška príspevku na jedného žiaka a dieťa je 348 podľa nového 618. Počet zapísaných detí v EŠKD vykázaný v štatistickom výkaze škôl k 15.9.2022 je 50 detí. Bolo 58, je 50 detí. 8 detí máme družine menej. Máte nejaké otázky k tomuto? Chcem sa opýtať, to je za príspevok na stravovanie dospelí stravníci, obed, prečo sa nezvyšovalo aj im, keď všetky sumy sa zvyšujú? Dospelí stravníci za obed, materská škola. Máme na nákup potravín, ktorý sa robí. Áno. Ale stravná režia sa tam zvyšuje. Áno, ale tak všetko sme... Máme iba režia, výška úhrada režijných nákladov, ale teda, že nákup, náklady na nákup potravín na jednu predospelú stravníka sa určujú stále na pôvodnú cenu. No, ani deťom sa nezvyšovalo na režijné, tak nezvyšovalo, ale ak navrhnete, môžeme. A prečo sa proste robia výnimky, prečo sa to nezvyšuje všetkým rovnako? Komu? Ako rovne proste jednoducho tie úľavy.
Majú to všetci školy a niekedy sme radi, že tí hmotne odkázaní, že sa najedia aspoň tam. A tým pádom nám buď ubudnú deti v škôlke, čo sa týka poplatkov, alebo ja s tým nemám problém, keď navrhnete, že bude rovným metrom, len neviem, čo sa... Vznikajú doplatky, lebo tie deti nebudú platiť. Rozdiel budú musieť zaplatiť. Tak to neplatíte teraz nič, tak hotelu za tie deti. Len treba si uvedomiť... Jednu vec si treba uvedomiť. V škole to dieťa, ktoré je hmotnej núdzi, teoreticky na tú stravu nemusí chodiť. Naje sa doma. Tam v tom nevidím problém. Dieťa v materskej škole do veku 5 rokov nedá do škôlky, prípad poviem, ale treba si uvedomiť, že 5-6 ročí medzi 5 a 6 rokom je už povinná predškolská výchova. Tento dieťa tam musí chodiť. Tým už sa mi zdá, že predškolský rok je neplatený od... Oslobodený od tých poplatkov. Aj od stravy? Od stravy nie. No, ale predsa len ten mesačný poplatok. Teraz si uvrával o strave. No áno, áno. Ale celkovo, ako my sme už pred rokom a pol navyšovali tieto poplatky. Mne sa to nepozdáva ako celkovo ako krok. Vychádzame z údajov, ktoré nám poskytla materská škola. Tak im to vychádza. Školskej jedálne materskej školy na jedno dieťa na jeden mesiac sú 77 eur cca. Ja rozumiem, tu nám pred chvíľou lietalo 10 tisíc hore dole do príspevku a tu chceme ťahať zase od niekoho, kto proste vychováva nové generácie. Ono, to je vyložené, že žiadosť tej inštitúcie či školy alebo školky, že oni požiadali, že navýšte o toľko to? Materská škola, to si tak vyrátala, že takto treba... Že potrebuje takto navýšiť, hej? Aby pokryli strane jednotky. Už teraz má vedúca školskej jedálne do minusu potraviny. Neviem ešte, čo to je vykryť. U nás v obci už roky, teda celé roky sa neplatí režia vôbec. Kdežto v ostatných obciach a mestách tá režia sa platí 0,20 centov na jednu... na jeden deň krát 20 dní, to máte paušál 4-5 eur. To znamená, že my len u nás je to novo zavedené, že už konečne sme pristúpili k tomu, aby sa čiastočne uhrádzali aj tie režijné náklady od zástupcov detí, pretože my sme doteraz platili len tých euro 41, čo je za potraviny, ale tie holé potraviny už dneska, keď si zoberiete moju správu, tak za bežné potraviny sa za celý rok 2021 bolo 9981,56 eur. K 30.6., to je pol rok, je 9135,76 eur za potraviny len. Len potraviny, nehovorím režijné náklady. A energie, to je už to, čo sme hovorili, že bolo 4000 za celý rok v lani. A za tento rok už teraz, k 30.6., čo som si vytiahla z Rysamu, údaje, nie že ako vymyslené, to znamená, že už teraz je vyše 7000 eur za tie energie. A my sme nikdy, čo sme vyberali za stravné od zákonných zástupcov detí, boli vždy len vo výške 1,41, čo je len čiste potraviny. To znamená, že oni nezahŕňali v sebe tie prevádzkové a režijné náklady, čo sa týkali školskej jedálne. Kdežto inde už mali dávno zavedené, že k tej stravnej jednotke platili ešte 20 centov na jeden deň, keďže deti, dajme tomu, je že 20 tých pracovných dní, takrát 20. No a my vlastne prvýkrát zavádzame toto uhrádzanie paušálnych nákladov, že 5 eur na jeden mesiac na tie detičky, lebo naozaj tá pani vedúca školskej jedálne mi už teraz hovorí, že ona je do minusu, že ona z čoho to ide teraz. A potraviny by sa mali... Potom nerobme žiadne úľavy, potom môže všetci robiť dielo. Lebo potraviny by sa mali pán Pača uhrádzať z vybratých peniazí, tak nemôžeme robiť úľavy. No ale ja, to ja hovorím, že potraviny by sa mali
z tých vybratých peňazí na potraviny sa má míňať aj na z potravinového účtu. My ho nemôžeme dotovať ako zriadevateľ, viete? Tak. Lebo keď ja vyberám 1,41, ale dneska už máme 2,14, tak si zoberte ten rozdiel, to ani tých 5 eur nepokrie, pán Bača. Dobre, ale my to nezvyšujeme na základe nejakej kalkulácie, alebo nejakého teda odvážu, že... Práve, že my to na základe tých kalkulácií zvyšujeme, a ešte sme zobrali stred, ešte sme nezobrali to, čo by sme mali vybrať. My sme aj so školskou jedálňou, aj aha, my tu máme 1 000 000 výpočtov a tých 5 eur je tak, že... Ja teda by som mohol, tak keď je to takto, že s tými 5 eur je to tak natenko, tak tým, čo sa mal zvýšiť, tak ako je navrhnuté, dobre. Ale tí, čo sú akože to zľavnené, tak tým nehajme tú sumu, čo majú. Lebo vlastne tým, ktorý sa zvýši, tak budú musieť vlastne doplácať na tých, ktorým sa zníži. Tak ja by som povedal, že... Nejde sa znižovať. Neznižuje sa nikomu. Tam to bolo, v ktorom tom bode to bolo. Nie, zvyšuje sa aj. Všetkým sa zvyšuje, všetkým? Ale o menej. Všetkým sa zvyšuje len... Nie, paušálne sa zvyšuje všetkým, len tí majú zhruba 50% zľavu. Zľavu, akože tí hmotnej núzy. Tí, čo majú hmotnej núzy. A kto sú tí dospelí strávci? Zamestnanci. Toto som myslel, že... Škôlka von nevarí vôbec, to sú len zamestnanci, upratovačky, všetci. Dobre, môžete dávať na hlas, nespravme z toho debatný krúžok. Páni poslanci, poprosím, na hlas rozprávajte k veci a všetkým. Že koľko vlastne platia tí dospelí zamestnanci za jeden rok? Hovoril. Neviem, som to prepočula, si prepočte. 2,59 podľa nového. Za obed 1,41 a do spodnej strany režijné náklady 2,59. Oni majú len obed. 60. Je to za obed majú. Dobre. Ďakujeme. 4 eur, aj to podľa mňa dosť málo, že sa im nakalkulovalo, lebo dneska mám koľko cestovné náhrady. Tak možno zase tu správne pochopil, že ak zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že poveriteľom dávky hmotnej núdzi mesačný bonus, tak sa nezníži na 3 eur, ale na 5, hej? Správne som to pochopil? Nie, 5 eur. Áno, áno. No, tak dobre, tak potom poriadku. To je 55 eur, alebo tých 10, áno, áno. Dobre, to dobre, potom poriadku. Ale to je, pozor, to sme v družine. No, ale všetkého sa to takto týka, že to je na tých 5 eur. Zhruba všetkého. No, tak potom dobre, tak poriadku. To, čo ste teraz čítali, to je výška v družine, že teraz zo 6 budú 10 platiť, ak zákonný zástupca požiada, predtým platil 3 eur za cenu, ale teraz bude 5. Všetkým sa zvyšuje. Nie, že im ostáva, všetkým sa zvyšuje. Ešte k tomu za potraviny ten paušál 5 eur. Za dieťa. Mm-hmm. Za dieťa 5 eur za celý mesiac na dieťatko. Dobre, máte ešte nejaké otázky k tomuto? Alebo chcete niečo upraviť v tomto všeobecnom záväznom nariadení? Ja som za to upraviť, za tým hovorím. Nemusí to byť, ostatným tým súhlasím nemusí, ja som za to spýtal. Akože by tam nebola tá hmotná núdza, ale aby boli ono ako opasť. Bavíme sa o tom, že naozaj vy ste to ešte znižovali oproti nejakému predpokladu, tak ledva sa vyzbierame na to, čo treba, tak z čoho budeme dotovať teda tú úľavu? Ale hmotnú musíme dodržať, nemusíme? Oni dostávajú od štátu tú príspevok na hmotnú núdzu a tie peniaze by mali použiť na toto. Nie. Oni dostávajú len na potraviny dotáciu, nie na režim.
To nemôže byť vykryté z tej dotácie. Ako nemyslím si, že ako v rámci účtovníctva obce, to si nemyslím, ale bude to samotné osoby. Že dostanú podporu. Samotné osoby myslím. Podporu, že dostanú a z toho by si mali uhradiť toto. Prvom rade deti. Len oni sa môžu odvolať na ten paragraf 114, čo je zákon 245 z roku 2008 zbierky, že majú nárok hmotnej nudy na úhlavu dieťa. Nárok? Majú na to nárok. Ale majú na to nárok, alebo sa im to musí? No, viete, to je asi tak, že viete, kto je hmotnej nudy, no. A oni poznajú zákon. Nie, že majú na to nárok, jednoducho to... Dobre. Najprv dám zahlasovať za to uznesenie v takom stave, ako je. A až sa neodhlasuje, budeme sa ďalej baviť. Dobre? To je za uznesenie, tak ako bolo predloženie Všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2022 o určení výšky príspevku činnosť školy a školského zariadenia, to je za. 1, 2, 3, kto je proti, zdržal sa niekto hlasovania, 1, 2, 3, 4, takže všeobecné záväzne v tomto znení neprešlo, chcem počuť iný návrh. No, môžem sa k tomu prihlásiť, že jasné. Čo sa toho týka, tak by sa aj to malo zistiť, že kto je v tej hmotnej núdzi. Ale komu... my máme presne zoznamy, kto je v hmotnej núdzi, čo nám to pomôže. Vieme asi, ako to myslíme, že da, ktorí majú na niečo iné a nie na stravu a proste, či máte prehľad o tom, že o koho sa jedná, ako ja prípadne... Ale to majú potvrdenie z úradu práce a sociálnych vecí. Nie, aj vy ste to tak asi mysleli, čo by sa zdržali. Ale oni majú doklad z úradu práce a sociálnych vecí, že sú v hmotnej núzi. To my si nevyberáme, že ty si, ty nie si. No, na základe... To zoznamy sú presné. Kto je hmotnej núdzi. Máte iný návrh, čo sa týka tohto všeobecného záväzného nariadenia? No, aby sa aj tým tej hmotnej núdzi nezvyšlo treba na tých, ja neviem, 10 eur, hej, alebo na, že by sa to, že tá hmotná núdza by nebola 50% z toho, ale dajme tomu 75 aspoň. Že budú mať hmotnú, budú mať úľavu, ale nie 50%. Pome bod po bode. Prvé, čo bolo červené číslo, po 15 eur za pobyt dieťaťa, s tým súhlasíte, áno? Áno. Dobre, ideme ďalej. Toto je školský klub detí, družina. Zákonný zástupca zaplatí 10 eur. Mesačný poplatok hmotnej núdzi sa zvýši na 5. Navrhujete? 7,50. Ja neviem, počúvam, ale aby sme, lebo keď neodhlasujeme VZN-ko, pôjdeme po starom, no, tak sa nezvýši nič a budeme spätne. Za 7,50 súhlasíte? Ako ja osobne za mňa, ja súhlasím so starým VZN-kom, ja chápem, že chýbajú peniaze, ale nemôžeme to ťahať z detí a rodičov detí. Musíme na iný spôsob, ako náklady a domácnosti. Ja chápem, tie režijné náklady, ale... majú to všetky schválené odpočet, kde budeme hľadať tie peniaze. Tam, kde hľadáme aj tieto pod 3, 4, 5, tak. Teraz sme tu streleli 10 tisíc, 17 tisíc a podobne a teraz tu ideme deťom pred po 50. Ale si uvedomili, ja ale to sú ročné a domov dôchodcov, ale keď si narátame tieto sumy a ročné, tak to sú tiež 10 tisíc. No, tak budú ďalšie 10 tisíc, bohužiaľ, ale radšej pri deťoch ako... pri ďalších veciach. Ventily sme tu povymieniali, hej, a teraz nemáme deťom na praženicu. Ako to je čo? No, ale nemáme, lebo príde vám faktúra. A no, my sme nevyspievali na potraviny. Určite, ešte sme nesedeli k rozpočtu, pravdepodobne my už ani nebudeme, ale musíme nájsť spôsob, ako sa to dokáže vykryť z rozpočtu. To navýšenie, cien. Všade sa všetko navyšuje, nemôžeme všetko váľať na druhých. Veľa vecí sa z rozpočtu neurobilo. Našli sa peniaze na iné veci, na tie body predtým, aj v iných zastupiteľstvách. Prečo sa nenájdu peniaze na toto?
Môžem ešte k tomu takú moju pripomienku, že ja si myslím, že toto, tieto veci sa mali riešiť na pracovnej porade pred zastupiteľstvom a tam sme to mali tieto veci preberať, prehodnocovať, kde by sa to malo, ako by sa malo a potom už konkrétne si to povedať tu. To je moja pripomienka. Áno, však tento bod je vybavený, nie? Prešlo to a ideme ďalej. Dobre, ešte raz. Dávam hlasovať, kto je za toto všeobecné záväzné nariadenie, ktoré je v takomto znení, ako je. Kto je za, ešte raz. 1, 2, 3. Kto je proti? 1 je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? 1, 2, 3. Všeobecné záväzné nariadenie ako také nebolo schválené. Môžem tu dať, kde dodávate sa. Dobre. Sadzobník poplatkov za služby vykonávané obcov. Určite ste ho všetci dostali. Prečítam vám poplatky, ktoré máme a ktoré vlastne chceme zvyšovať. Stavebná agenda, potvrdenie o veku stavby bolo 3,30, zvyšujeme na 5. Oznámenie o pridelení súpisného čísla z 10 eur na 20 eur. Vyhlásenie v miestnom rozhlase pre komerčné účely z 2 eur na 3 eur. Poskytnutie prepravné motorových vozidel výkon mechanizmov Renault odvoz odpadu z eura 20 na euro 70. Použitie vozidla je z 20 eur na 25 eur. Použitie kontajnerov 5 eur deň na 10 eur. Traktor letné obdobie odvoz a prevoz eura 20 na euro 70. Použitie vozidla zo 16 eur na 20 eur. Zimné obdobie, odrhňanie snehu z eura 20 na euro 70, použitie z vozidla z 20 na 25. Autobus bolo euro na kilometer, po novom euro 60, stojné 5 euro, po novom 7. Pre sociálne účely preprava osôb z 0,2 eur na kilometr na 0,5. Knižnice, poplatok dospelý z 0,20 na 0,40. Deti zdarma. Nájomné nebytové priestory sme nechali. Spoločenské, kultúrne a ďalšie priestory podobných užitkových vlastností z 25 na 30 eur. Ostatné, a predovšetkým provizoria, z 5 eur na 10 eur. Telocvičňa Banského druží z 5 eur na 10 eur. Uzavretie sobáša mimo obradnej miestnosti zo 150 na 200 eur. Máte nejaké pripomienky k tomuto všeobecnému záväznému, alebo chcete si sa niečo spýtať? No, to stojné. Hej, tak my šoféra, keď je tam čaká na ten manieť plat. No. Ten postačuje na ten jeho čas, tých 7 eur? No, áno, má 5 eur na hodinu. Včetne všetkých tých, ako bruto, hej? To je bruto mzda. Áno. Dobre, keď je tak. No, to je taká nízka suma, vieš, za to, že autobus niekde stojí. No samozrejme, lebo jemu ide plat. Naftu nemíňa, ale plat mu ide. Či na to preto sa rozopýtam. Jasné. Akurát nadoplácame na autobus ako taký, pretože e,
Zásady poskytujeme rozpočtové organizácie, obce, záujmové krúžky, zriadenie obcov alebo základná škola, Hodrušámare, materská škola, Hodrušámare, cirkev, jednota dôchodcov, slovenský klub slovenských turistov, OEŠKA, Úsmev a stredná odborná škola majú, čo sa týka autobusu, majú 50% zľavu. No. Toto je pre mimo a tí dôchodcovia, keď idú, však to pani viete, vy máte 50% zľavu aj už z týchto nových cien. Tak nebudete, vtedy ste platili 50 centov za kilometr, teraz budete platiť 80. No, nebudete platiť 2,50, ale budete platiť 3,50. No. A aby vlastne tie organizácie, ktoré sú zriadené obcov, alebo sú v obci, majú zľavu 50%. My sa nesnažíme ten autobus využívať na komerčné účely, ale keď sa už stane, že treba súrne niekde vypomôcť, tak ide, ale to sú väčšinou, že niekto z svadby, ale tam tie úľavy nie sú. Dôchodcovia, školy, škôlky, športovci, stredná škola a títo slovenskí klubi, čo aj reprezentujú. No pozor, keď niekto reprezentuje obec, že niektoré veci ide spevácky zbor, že reprezentuje obec, tak by bolo zase trápne od nich vyjítať peniaze, keď idú reprezentovať obec. Tí majú autobus zdarma automaticky. Keď idú na výlet, tak majú tu tých 50% zľavu. Ale keď reprezentujú obec, tak idú zdarma. A ešte je vôbec pre súkromnú strednú školu zľava 50%. No je to, my si navzájom pomáhame, oni nám dávajú zľavy takéto. Hej. Keď niečo robia. Ja sa skôr chcem spýtať, až môžem, za to uzavretie sobáša mimo obradnej miestnosti. No, to je napríklad na Salamandru, keď idete uzatvárať sobáš. Máte vy s tým starosti, lebo musíte všetko rozmýšľať, čo máte s sebou zobrať, čo tam budete potrebovať. Myslím si, či by tam nemala byť väčšia sadzba. To je len taká moja pripomienka, lebo proste vy sa pohybujete v tom, musíte aj vy sa k tomu vyjadriť, že... To je príjmom obce, my z toho nemáme. No, ale než... to je už extravilán, to nie je intravilán. No, a je to prepichová vec, že keď si to objednám, že máte prísť, to je len moja pripomienka, že na takýchto veciach treba, viete, a nie na našich ľuďoch, keď len o 20 eur, môj názor. Poviem pravdu, aj naši vymýšľajú na chate a tam, to na je hoteli. To je jedno doma, aj naši na veľké mesta majú 300. Môj názor, o 20 eur, môj názor. No neviem, to je návrh, ja môžeme dať to. Mimo úradnú miestnosť, sobáš, tak chce asi v peknom prostredí, tak asi máme naviac oproti nejakému centru mesta. Navrhnete? 300. Po poslednej dobe bylo. No, takže na takýchto veciach. Ale pozrite sa, minimálne traja ľudia to musia robiť pol dňa. Minimálne traja, štyria ľudia sú zainteresovaní na pol dňa. 3 až 4, no. Ja rozumiem, ale príspevok do obce, tak je aspoň na opravu auta, ktorý vyvezie ten materiál tam. Stolí, ja neviem, čo. Následná škáby, kde na svojom aute. Dokonca. Tak no, máš... Takže ja z tých 300 eur ty tam aj dáš, nemám. Ale mne, ja nevravím, že to je pre nejakou konkrétne. Vieš, ale nie je to argument na to, že traja ľudia s tým majú... ako... No a zamestnanci úradu... To už neviem. Tak, ale tak je to tá činnosť, že urobím činnosť pre obec a obec z toho má profit. Prečo by sme mali zatvárať oči pred takým príjmom? Ako a tak, ako hovorím. Nie, na našich ľudí. Keď niekto na to má, na ten luxus, že si zriadi svadbu na Salamandri, tak nemôže byť 100 eur. Najviac práce s tým má matrikárka. Bolo by dobre, nech sa vyjadrí. Ale všeobecne. Všeobecne máte pravdu v tom, že určite to nie sú ľudia, ktorí na to nemajú tie finančné prostriedky. Neplatia len tých pôvodných 150 eur, platia ešte poplatok zo zákona, správny poplatok vo výške 70 eur a vo výške 20 eur.
A máte pravdu aj v tom, že nás to zaťažuje v tom zmysle, že musíme sa pripraviť, všetko zobrať, naniesť sa, nič nezabudnúť. A je to taká práca nad rámec. Keď majú takúto požiadavku na nás, v prvom rade ponúkam, že môžu mať sobaštu v obradnej miestnosti, to by sme nám nezarobili, ale keď to majú ozaj tak pekne spravené, napríklad teda v hoteli Salamandra, tak vyžadujú si, aby to bolo priamo v tej miestnosti, kde to už majú nachystané. No, kto má na takú drahú svadbu, tak si myslím, že by mohol zaplatiť aj vyšší poplatok. Viem, že v Banskej Štiavnici údajne je to 300 eur, my máme taký, no tých 150, vedeli sa s tým zmieriť, ale vravím plus k tomu, ešte musíte prirátať tých 70 a 20, čiže 90 eur, ale ja som za tým. Lebo je to taký luxus, áno. Pôvodne zo zákona bolo, že mohli mať len v obradnej miestnosti. No a teraz máme čím ďalej viac tých sobášov mimo obradnej miestnosti, lebo sa im páči nejaké prostredie, ktoré nie vždy je také. A ďalšia vec, možno, že budeme upravovať VZN-ko, čo sa týka sobášov a sobáš, aby sme... Ale ťažko je to spraviť, lebo sme rozmýšľali, lebo my môžeme určiť miesta sobáša. Áno. Len ťažko je to spraviť, keď nejaký chalupár vám povie, že on chce na svojej chalupe. No to sa... ešte také neslúbite. No to sa... Musí to spĺňať všetkým, pozor, na miesto dôstojné. Pozor, nemôže to byť zase, tak ako pani matrikárka hovorí, to nemôže byť zase hocikde. Musí to byť miesto dôstojné, aby sa tam dali prispôsobiť tie veci, ktoré zo zákona tam musia byť. Musí tam byť štátny znak, musia tam byť zástava, jedno, druhým, to sa dá všetko poriešiť. To je riešiteľné. Ale jasné, že keď vám buď pani matrikárka, alebo keď si to prejde a my povieme, že no bohužiaľ sem nejdeme, zase my tiež nebudeme zo seba robiť bláznov, že už sme sobášili na Hodruskom tajchu na pontóne, kde sme sa kývali všetci. Už sme sa sobášili pri tajchu, že kde stôl spravili tak, že nám čliapalo na pety jazero, keď zafúkal vietor. A už raz boli na mňa požiadavky, ale to už je perlička, že ako poznáte tam, ako majú sedenie vonku Salamandre od toho pontónu, sú také schody, tak cateringová pracovnička prišla za mňou, že od toho pontónu vyjdem vo vodníckou s tou medailou, že budem vodnícky oblek na sebe a že potom budem sobášiť tých manželov. Tak ja som im povedal na to, že mne to v poriadku, že to nevadí, ale nevesta príde od bazéna, tam mali trampolínu, skočí na trampolínu a dopadne rovno predo mňa. No tak si sa spýtali, či si z nich robím srandu a vrej, keď si vy môžete zo mňa robiť srandu, tak to má byť dôstojné a má to nejak vyzerať. Ja nemôžem tu chodiť v nejakom kostýme, vážený, sa spamätajte. No ale máte rôzne, ale zase musím povedať, mali ozaj krásne svadby niektorí spravené za účasti harfistky, ja neviem čo a všetkého, ale vedia to aj pekne spraviť. Ale sú aj takí odvážlivci, že niektorí vám tam bublifukom budú fúkať do tvári bubliny a musíte sa poznieť na to, ale to už som povedal nikdy viac takéto. Ale ak poviete 300, dáme 300, ale treba si uvedomiť, že to nebude 300, ale 390, čo budú musieť zaplatiť. 250. A ešte, ak môžem doplniť, ešte bolo aj tak, že raz ste sobášili na Salamandre a v ten deň boli aj voľby, tak večer o 7:30 sme išli s urnou na Salamandru a ešte tam odvolili skoro všetci. Takže aj také prípady, deň svadby. To je pravda, a to by sa mohlo potom aj tie sobášne dni odsúhlasiť. To by bolo možno skôr také zaujímavejšie pre nás, pretože vyžadujú rôznych termínov, no vždy je to o dohode s nami.
A v podstate, ak aj zvýšite, ak zvýšite ten poplatok, tak majú tú možnosť, oni sa môžu odsobášiť tu a potom ich si idú. A tak sme mali aj tento rok taký prípad, boli to také obyčajnejšie, chceli to na chalupe, tak som ich snažila sa navigovať, takže musí to byť dôstojné miesto, oni si to zvážili, že asi to tak by tak celkom nebolo, tak odsobášili sme to tu a oni už potom si odišli. Takže bolo to bez toho poplatku tých 150 eur. No ak zvýšite na 250-300, tak je to na ich zváženie. My musíme postupovať v zmysle nášho VZN-ka a oni už nech si rozmyslia. Vždy, každý pár je o tom informovaný, aká výška poplatku je. Len treba si uvedomiť, že obci okrem starostu a zastupiteľov na to človeka určených a farára nemôže nikto iný sobášiť, aby ste si mysleli, že volák zo Štiavnice príde, alebo takéto nie. Ale aby ste boli v obraze. Nie, ale naši sobášiaci. Ja preto, no to je, ako povedala pani Franová, chceme brať svojich ľudí. Hľadáme možnosti, ako odpísť to ťa. Že by bola cena v nejakých týchto, hej, časti, ako je salamandra, ale tých, tak do tých 300, takéto divočiny, že tu máš chaty a ale 500. To nie. To nie. Lebo sa to chápe mimo obradnej miestnosti. Dobre, poprosím návrh. Padli tu dva návrhy, 250 a 300. Aby sme mohli amblok zahlasovať. Ja sa môžem objedať na to telo, že Banskej Bystrici bude prevádzkovaná aj v zime? No to som aj. A že či tam nie je nejaký poplatok za zimnú letnú prevádzku? Tento rok telo cvičia Banskej Bystrici nebude prevádzkovaná v zime z toho dôvodu, že sú tam enormne vysoké náklady. Uvidíme, čo bude. Práve, že ju chceme budúci mesiac zazimovať. Dali sme si spraviť cenovú ponuku, ako čo bude stáť zazimovanie. Aj zazimovanie bude stáť okolo skoro 1000 eur na pustenie. Napustenie systému nemrznúcou klapalinou, musíme, aby nám to nepotrhalo, takže aj to bude niečo stáť, ale náklady by boli enormné. Takže doporučujem tým, ktorí chodili do telocvični v Banskej Bystrici, nie je problém, keď väčšinou prišli tam autami, väčšina z nich prišla autami, dohodnúť sa s vedením základnej školy a môžu chodiť do základnej školy a dohodnúť sa tam, tam sa vykuruje, či bude sa vykurovať kvôli deťom. No, takže sa dá aj kvôli krúžkom, tak dá sa využiť. Takže tento rok bude škola telocvičňa zazimovaná a nebude sa využívať. Lebo aj tak, keď sa tam kúrilo, všetci dobre vedia, však vy viete, najlepšie ste chodili, tam bolo 15-16 stupňov, 18, keď bolo, tak bolo dobré. No tak, ale do toho si, že sa ide človek iba, je, že tam nemusí byť. Hej, len keď to porovnáme na tie náklady, ktoré z tej telocvični boli, za energie je to vykurované elektrikou, tak tento rok sme sa rozhodli, že bude zazimovaná a odporúčime dotyčným, čo chodia volejbal, väčšinou volejbal hráva do telocvične, aby si dohodli termíny tu, a budú chodiť sem do telocvične. A od jary môže byť zase. A od jary môže byť zase. Jasné. To nemáme problém. Ešte sa môžem opýtať tým sobášom, že keď sobášite domácich, teda domácich obyvateľov, a sobášite tu, hej, tak je to vlastne zadarmo. A nemôžeme spraviť nejaký... Nie, zadarmo nie je. No ako ten poplatok. Tu sa neplatí. Tu sa neplatí. Miestnosti. Dobre, ale to sa týka... A to je to, že či je domáci, alebo je cez povrch. Toto chcem vedieť, že či je to jedno, alebo by sme mohli dať tým, čo teda nemajú ani jeden z tých trvalý pobyt, že či by sme teda nemohli dať nejaký poplatok, ja neviem, 50 eur, 100 eur. Za to je už ten poplatok, ten oni platia za delegovaný sobáš, platia 20 eur. 20 eur platia 20 eur tam, kde si na tej svojej matrike, kde si vybavovali žiadosť, a tak tam platia tiež 20 eur. Toto je vyslovene poplatok za to, že sa sobáš uskutoční niekde inde, mimo sobášnej. A nesúvisí to ani s trvalým pobytom, to je proste nadštandard, by som povedala. Lebo štandard je, že je sobáš buď v kostole, alebo tu v sobášnej miestnosti. No
Ona myslela takým spôsobom, že či nemôžeme na túto sumu, keď bude schválená 300 eur za sobár mimo obradnej z miestnosti, zľava, pokiaľ má trvalý pobyt občan tu, napríklad 50%. A to už asi takto nakombinujete. To ste mysleli. To nebolo v pláne, ale môže byť. Ja som skôr myslela to, že keď tu sobášite cudých úplne, že, ale tu v obradnej sieni, hej? Že či teda nemôžeme zvýšiť ten poplatok. Nie, to je zo zákona. To je zo zákona. Tam je správny. Tam je správny poplatok. A z Banskej Štiavnice nejaká matrikárka nemôže prísť sobášiť na Slovensku? Nie. Ani primátorka, ani primátor. Ja len za to, že či neodradíme teraz tých ľudí, že im dáme na 300 eur, a na Salamandri môžu prísť. Nie. Takto. Katastrálnych územiach všetkých troch, Kopanice, Hodruša a Hamre, môžu sobášiť len sobášiaci ľudia, alebo sobášiaci určení boli dvaja, pani Kovažanová a sami to, že pani Trangová. Áno. Ste boli určení. Áno, určite. Ale toto je dobrý nápad s tým, že keď majú trvalý pobyt tu, takže im dať nejakú hlavu. Ale tak nemusí byť, že ja neviem, keby sme odsúhlasili, že 300 eur, tak tým domácim teda 200. Akože keby ste na Salamandri mala svadbu, takže aby ste mala zlavu, hej? Ja sa nechystám. To je či obaja, alebo aspoň jeden. No jeden. Jeden. Aspoň jeden z nich, hej? No ak si to tak naformulujete. A ešte máme aj druhú slobodu. Ja rozumiem. Ja viem to v kostole, keď sa budem. Ešte dobre. Dobre, niečo chcete upraviť okrem tých 300 eur? No však to je vlastne navýšenie o 100%. Oproti terajšiemu. Dobre, tú úľavu chcete alebo nie? Ja by som dala aspoň 100 eur úľavu, teda. Percentuálne. Chcete ju alebo nie? Aby sme sa zase nerozbili na hlasovanie. Pre domácich by sme mohli. Pre domácich, ako domácich, áno. Čo sú teda, že majú ten celý pobyt? Tak na polovicu alebo? Nie, tak dáme, že 300 a 200, keď je domáci. Tak, akože, no. Pravíme kompromis. Ak jeden zo snúbencov má trvalý pobyt v obci Jozúša Hamre, tak je poplatok. Keď by to bolo na dobre, s týmito úpravami, dobre? To je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 2 z roku 2022. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Zábavná pyrotechnika. Na základe protestu prokurátora zo dňa 4.7.2022 obdržali sme protest prokurátora proti všeobecnému záväznému nariadeniu o používaní zábavnej pyrotechniky a podľa paragrafu 23 odsek 2 písmeno F zákona číslo 153 z roku 2001 zbierky zákonov obecnému zastupiteľstvu obce Hodruša Hamre navrhujem článok 2, 1, 2, 3, 4, 5, článok 7 zmeniť alebo zrušiť, prípadne zrušiť celé VZN. Navrhujeme zrušiť VZD celé a do ďalšieho, až bude záujem, vypracovať nové všeobecné záväzné nariadenie, čo sa týka používanie pyrotechniky na území obce Hodruša Hamre. Prečo nám to neprokladujú?
viac menej boli tam, neobnovili sme ho, boli tam staré, ale boli v rozpore. Idem čítať celé. Nie len nejaké boky, že či tam nejaké termíny sme porušili, kde sa nemôže používať pyrotechnika alebo vek. To je asi zdôvodnenie na 9 stranách. Bolo zosúladené so súčasným zákonom. Aj to, aj niektoré paragrafy, ktoré sme tam citovali, nebo to väzenko bolo viac menej staré. Napríklad, podľa paragrafu číslo 4 odsek 2, nariadenie z roku 2, pyrotechnické výrobky sa zaradiujú podľa týchto kategórií a sú vymenované. Tam treba všetky kategórie vymenovať, až do od F1 zábavná pyrotechnika, ktorá predstavuje veľmi nízke nebezpečnosti, až po kategóriu P2, ktoré sú pyrotechnické výrobky iné ako zábavná pyrotechnika a scenická pyrotechnika, ktoré sú určené na zaobchádzanie alebo používané len odborne spôsobilými osobami. Ja neviem. Nemali sme tam zakomponované potom podľa nového. Na účely tohto zákona sa rozumie výbušným predmetom výrobok obsahujúce zalaborovanú výbušninu, ktorý nie je podľa písmena C považovaný za muníciu. Ja neviem, čo tam ešte. No. Alebo tam bolo, my sme mali, vyžiadali od viacerých obcí viacero väzenie, isto aj od nás, a len toto jedno viac menej nesplňalo požiadavky nových zákonov. Ustanovenie paragrafu 53 odsek 2 zákona číslo 58 zmocňuje obec na úpravu používania pyrotechnických výrobkov len kategórie F2, F3, P1 a T1. Lebo ostatné aj zo zákona nemôžeme my limitovať, pokiaľ sú, čo ja viem, čo je tam ešte. Niektoré sú nové zaradené do pyrotechniky F1 a F4, až F4. A pokuty sme tam nemali. My sme mali ešte staré, dokonca sme mali tam ešte koruny, takže mali sme tam mať výška pokuty pri správnom delikte predstavuje, po novom by malo byť až 6638 eur. A po starom bolo 200 tisíc. Môže sa tam starosta... Nech sa páči. Len keď sme tam na tej strane, tak tam je paragraf 54 zákona 58, je upravené povolovanie ohňostrojných prác, o ktorých rozhoduje obvodný banský úrad a obec dáva súhlas. Tak k tomu by sme také vyjadrenie, že čo banský úrad, k čomu sa má tam... Banský úrad ako taký, vlastne on školí tých strelmajstrov a tých, ktorí môžu absolvovať tieto kurzy a ktoré môžu, je odborne spôsobilá osoba, ktorá môže spúšťať tie vyššie kategórie, tie ohňostroje, hoci kto nemôže, aj keď... Ale za vášho súhlasu, vy musíte o tom vedieť, hej, keď by toho... Nie, že vedieť, my musíme dať súhlas. No však to hovorím, vy musíte vedieť o tom, že oni sa pripravujú na takéto väčšie stroje, hej. No my musíme dať súhlas, nie že vedieť. Ale vždy sa to dáva písomným súhlasom s tým, aj keď sme dávali mimoriadne, mimo toho, čo bolo vo VZN-ku, lebo vo VZN-ku bolo tiež striktne stanovené Vianoce od 6. do 8. Silvester od 10. do 1. Dovidenia, viac nie. A potom vlastne starosta vydával ako na súkromné ohňostrojové povolenie. Ale to sa tiež môže dávať len do určitej kategórie tých ohňostrojov, lebo tie ostatné už môžu len tie osoby, ktoré sú na to spôsobilé, obsluhovať tie ohňostroje. Aj na to sa chcem ešte spýtať, až môžem. Nech to páči. Tiež tu, to je v článku 4 pod Ačkom,
tam je písané posledný a prvý deň roka, to znamená 31.12. od 18. do 1.1. Hej? A teraz je ale, že podľa nového do 3. Nie je to akože, ako na starý rok a na nový rok, že až do 3. môžu strieľať. Nie je to dosť dlho. To budeme špecifikovať novú prezidentku. Že by sme mohli mať ako poslanci k tomu pripomienku. Či sa posíte s tým. Každé jedno VZD-ko schvaľujete vy. No nebo... za toto tu, lebo ja som si to trošku... Toto, ide, ale, toto ideme rušiť, to staré VZD-ko. No ale v novom... Môže zostať. Ale nové dostanete skôr, ako sa bude schvaľovať a prejdeme si ho a budete ho pripomienkovať. No, som myslela, že toto by som nesúhlasila s tým, že do tretej, ale do jednej. Pani Frenová, to už budeme schvaľovať. To už noví poslanci, pardon. Nové VZD, ale... to stále zrušíme. Toto len teraz zrušíme, aby sme vyhovorili protestu. Ak sa môžem opýtať, ako sa ten prokurátor dozvedel o tomto našom BDZ-ku? Nie. Prokurátor ako taký si vyžiadol konkrétne VZN-ka. My každé jedno VZN-ko máme vyvesené na stránke obce. A my sme nebola jediná obec, to boli takmer všetky obce z celého okresu si vyžiadali konkrétne VZN-ka na kontrolu. A následne z tej kontroly prišli vyrozumenia, toto máte dobre, toto máte zle a navrhujeme vám toto VZN-ko zrušiť. To my sme neboli jediní, že ktorí, ale aj to sa stáva, že si vyžiadajú aj od konkrétnej obce VZN-ka. A predpokladám, že či je to aj nejakým spôsobom dodržiavané, ako myslím, dodržiavané aj s pohľadom užívateľov pyrotechniky. Lebo videli sme tu nejaké tu možnosti sankcií, aj sa pohovoril, či sa nejaká pokuta niekedy vybrala. Nie. No. Či sa s tým zaoberať vôbec, viete? To sú tiež veci. Zaoberať sa je už len pre to, majú rešpekt proti tomu, že nebolo, ak ste si všimli posledné roky, nebolo toľko streľby po tých sídliskách. No to by som veľmi nevyhodnocoval takto. Nebolo toľko chatár. Nemalo skoro do nich spoločné, pretože tam, kde strieľali a susedia si robili navzájom napriek, tam sa strieľalo naďalej, čo sme riešili, takže to skoro do nemalo absolútne nič spoločné, pretože keď si uvedomíme, pri každom ohňostroji a pri každom delobuchu alebo pri každom najviac trpia domáce zvieratá, psi. Takže... Či bude také funkčné VTZ-ko na tieto sviatky, podporočné? Na tieto sviatky určite nie. Takže sa môžete stiať, koľko chceme. Na ten, lebo to technicky... Aby zase platí asi aj všeobecné záväzné nariadenie. Ale pozor, zákon platí pre všetky. Zákon platí. To je jedna vec, ale VZN-ko ako také nie, že nebude, bude. Ale pre tieto sviatky nie, lebo sa to technicky nedá stihnúť. Používanie zábavnej pyrotechniky rieši zákon prístupkový 372 z roku 90. A vlastne VZN-ko už upravuje na naše podmienky to, čo hovorila pani Fraňová. Tak my už len potom VZN-ko špecifikujeme. Ale keď aj VZN-ko, že bude, ako hovorí starosta, nejaké hlúke miesto, tak nie bude medzera v zákone zákon, ako je na to. Je to opatrené zákonom. Dobre. Dobre, dávam hlasovať, to je za zrušenie VZN číslo 5 z roku 2007 o používaní zábavnej pyrotechniky na území obce. To je za zrušenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je správa o výsledku kontroly hospodárenia školskej jedálne pri materskej škole Kyslá 256, Hodruša Hámre za rok 2021. 30.6. roku 2022 poprosím pani hlavnú kontrolórku, aby predniesla správu. Správu z kontroly hospodárenia školskej jedálne ste všetci obdržali v prípravných materiáloch k
pozvánke. Mali ste možnosť sa si ju podrobne preštudovať. Je dosť rozsiahla na to, aby sme ju celú tu čítali a prednášali. Sú jednotlivé kontrolné zistenia a závery z tých jednotlivých bodov. V prvom rade som sa zamerala pri tejto kontrole na kontrolované obdobie od 1.1.21 až 30.6. roku 22. A boli kontrolované subjekty školská jedáleň pri materskej škole a obecný úrad ako ekonomický úsek, nakoľko materská škola nie je samostatný právny subjekt a vlastne patrí pod zriadovateľa obec, to znamená, že obec je ekonomickým zastropovaním materskej škôlky, to znamená, že účtuje o všetkých výdajoch aj o všetkých príjmoch. Takže v tejto školskej jedálni som sa zamerala predovšetkým na kontrolu dodržiavania povinností verejného obstarávateľa pri zákazkách s nízkou hodnotou, kde sme vlastne zistili s vedúcou školskej jedálne, že tie jednotlivé objednávky a plnenia v jednotlivých rokoch nespadajú pod cenu hodnoty potravín nad 5000 eur. Väčšinou to boli potraviny obstarávané do 5000 eur a to aj v súhrne od jednotlivých tých dodávateľov. To znamená, že toto nesplňa požiadavky na verejné obstarávanie. Teda ona tie potraviny obstaráva prieskumom trhu. To znamená, že dostáva jednotlivé elektronické ponuky do mailov od tých konkrétnych dodávateľov, ktorých máme zazmluvnených, tam sú podrobne vymenovaní, ktoré tu sú. A vlastne ona berie ten zreteľ na tú ekonomickú efektívnosť obstarávaných potravín, na ich kvalitu a na vlastne tú spoluprácu s tým jednotlivým dodávateľom, teda tú dostupnosť z tých zdrojov, aby boli čo najbližšie v tom regióne, v ktorom tá materská škôlka je. To znamená, že tu sa tie zákazky s nízkou hodnotou, hlavne od 1.1.2020, kedy bolo novela tohto zákona o obstarávaní, tak obstarávajú takým, by som povedala, priamým zadávaním konkrétnych objednávok u tých dodávateľov. Ona má špecifikovaných jednotlivých dodávateľov na mäsové výrobky, na pekárenské výrobky a na potravinové výrobky, to znamená tie základné súroviny, ako sú a na ovocie a zeleninu. Ovocie, zelenina, tie podliehajú vlastne, ako som tam aj citovala, tej vyhláške číslo 330 z roku 2009 o zriadení školského stravovania, ktorá zavádza pojem celospoločenské programy podpory zdravia detí, pod ktoré zaraďujeme školský mliečny program a program ovocie a zelenina do škôl. To znamená, že ona vypracúva ročne hlásenia pre pôdohospodárskú komoditu o spotrebe tých mliečných výrobkov, o spotrebe ovocia a zeleniny v škôlke za jednotlivé obdobia. Ďalej som tam kontrolovala dodržiavanie správnosti materiálno-technických noriem, ktoré sú dôležité hlavne pri stanovovaní jedálnych lístkov a pri normovaní jedál. Normovanie jedál je dôležité z dôvodu toho, že ovplyvňuje vlastne skutočné čerpanie a výdaj tých potravín, ktoré ona objednáva. To znamená, že je potrebné, aby sa držala vlastne aplikácie tých princípov k materiálno-technickým a spotrebným normám a hlavne receptúram pre tie školské jedálne, ktoré sú priamo určené. Ja som podrobne vypracovala tabuľky tých spotrebných noriem, mali ste možnosť si to pozrieť, napísala som tam aj kontrolné zistenie, aké tam je, prijali sa aj nejaké opatrenia, takže čo sa týka tejto spotreby. Ďalej tam bol vypichnutý rozpočet školskej jedálne, to znamená tie zdroje financovania
Zdroje financovania sú predovšetkým z podielových daní, to znamená z vlastne originálne kompetencie od zriadovateľa, teda obce, a sú tam aj transfery za to stravné, ktoré sa vyberá od zákonných zástupcov na potravinový účet. Potravinový účet je vlastne na ten účel, že sa z toho vybratého stravného musia uhrádzať čiste len potravinové faktúry, to znamená, že ostatné faktúry za režijné veci, materiálové veci a za služby sa a za mzdy sa vlastne hradia z výdavkového rozpočtového účtu obce. V tejto tabulke som vlastne porovnala ten rok 2021 čerpanie rozpočtu a zároveň aj k 30. roku 2022. Tam máte možnosť vlastne vidieť, že v porovnaní tých výdajov čerpania rozpočtu v roku 2021 a k 30.6. je výrazné zvýšenie tých nákladov za nákup potravín a za nákup energie vzhľadom na vlastne súčasný stav. Inflácia, zvyšovanie všetkých cien jednotlivých komodít, to znamená, že náklady na vykurovanie, dopravu, energie, náklady na plyn, elektriku, zvyšovanie tepla a ceny potravín. Ďalej som kontrolovala finančné hospodárenie a skladové hospodárstvo a účtovníctvo, dodržiavanie týchto jednotlivých zákonných vecí. Čo sa týka tohto finančného hospodárenia, tam som sa zamerala na 4 oblasti. To je nákup materiálu, materiálu, potrebné normy, skladovú evidenciu a inventarizáciu. Tretí bod bolo evidencia stravovaných osôb a evidencia platieb za poskytnutú stravu a štvrté bolo kontrola pokladničných dokladov a výpisov z bankového účtu. K jednotlivým bodom som sa podrobne vyjadrila, vypichla som dodržanie ustanovení zákona o účtovníctve, dodržanie ustanovení zákona o finančnej kontrole a dodržanie zákona vlastne o finančnej kontrole a vnútornom audite. To znamená, že či boli jednotlivé doklady, faktúry riadne zaúčtované, chronologicky založené, či boli označené základnou finančnou kontrolou a či sú vlastne v súlade s čerpaním schváleného rozpočtu na tieto režijné a ostatné náklady. Ďalej sa tá materiálno-technické, teda materiálno-spotrebné normy a skladová evidencia, inventarizácia, tá sa robí priamo v školskej jedálni, nie u zriadovateľa, je na to software, ktorý používajú, to znamená, že z tohto softveru mesačne pani vedúca školskej jedálne dáva jednotlivé výpisy stravovaných osôb s históriou závierok, dáva tam výpisy o spotrebe tých potravín, o spotrebe za jednotlivé dni, to znamená výdaj obedov a doplnkovej stravy, ako je desiata a olovranty. Všetko som to tam vyčíslila, aké sú tam jednotlivé spotreby za jednotlivé mesiace, to znamená, že to tu čítať podrobne nebudem. V kontrolovanom období školská jedáleň poskytuje stravovanie deťom materskej školy, ďalej deti materskej školy, ktorým je poskytnutá dotácia na podporu stravovacích návykov zo štátu a zamestnanci škôlky. Ako externe neposkytujú stravu nejakým externým strávnikom, takže len v rámci materskej škôlky. Ďalej som kontrolovala tie pokladničné doklady, bankové výpisy, takisto, že či podliehali inventarizácie pokladnie, či bola vykonaná v súlade zákonom o účtovníctve, pokladničné doklady, či boli overené základnou finančnou kontrolou a takisto bankové výpisy. Toto všetko spĺňalo náležitosti v zmysle legislatívy, to znamená, že neboli zistené nedostatky pri kontrole. Na záver som skontrolovala aj povinné zverejňovanie informácií. To povinné zverejňovanie informácií, keďže sa účtuje na ekonomickom úseku obce,
tak podlieha vlastne obci, to znamená, že zriadovateľ aj zverejňuje, boli tam zverejnené jednotlivé zmluvy dodávateľov potravín a boli tam zverejnené aj faktúry. To znamená, že tam som skontrolovala, že ktoré kúpno-predajné zmluvy sú uzatvorené v materskej škôlke s jednotlivými dodávateľmi potravinových komodít a či sú zverejnené. A takisto faktúry, či sú riadne zaúčtované a či sú zverejnené v termíne do tých 30 dní, tak ako ukladá legislatíva, tam takisto neboli zistené nedostatky za toto obdobie, ktoré som kontrolovala. To znamená, že keďže neboli zistené nejaké závažné nedostatky, ktoré by si vyžadovali prijatie písomných opatrení, tak bola priamo vypracovaná správa z kontroly, to znamená, že nebol vypracovaný návrh a následne správa a správu z kontroly obdržali vedúca školskej jedálne, pani riaditeľka škôlky, ekonomické oddelenie a štatutár obce, pán starosta. Myslím si, že to by asi bolo z mojej strany všetko a pokiaľ máte na mňa nejaké otázky alebo pripomienky k tejto vypracovanej správe, nech sa páči. Ja sa len spýtam, až možno vy ste kontrolovala, čo sa týka chod financií, dokladov a takých vecí. Ja nie som oprávnená kontrolovať hygienu. No, to sa chcem spýtať, že ako často tam chodí hygiena a či sú zápisy aj na obecnom úrade z toho, keďže patríme akože, alebo len... Nie, zápisy sú priamo v archíve materskej škôlky, pretože oni chodia priamo aj z ministerstva školstva, chodia na dodržiavanie chodu škôlky, na dodržiavanie prevádzky a kontrolujú podľa školského zákona aj jednotlivé oprávnenia. Takisto v školskej jedálni hygiena a regionálna správa kontroluje, či tie pracovníčky v školskej jedálni majú na to patričné oprávnenia, majú zdravotnú spôsobilosť, či majú v pracovnej zmluve riad a tieto všetky veci. Áno, zápisy sa nachádzajú v materskej škole a v základnej škole. Áno, ale to ja nie som oprávnená kontrolovať. No a obec nedostáva z toho zápis, hej, to okay, zostane... Pokiaľ by si to vyžiadali, tak ja si myslím, nie, že nie je problém, že by ja nevyžiadali, ale... Pokiaľ je všetko v poriadku, obec toho zápis nedostane. Pokiaľ sú tam problémy, pokiaľ sú tam problémy, obec o tom okamžite vie. To, že či zostávajú zápisy, proste, že tam škôlke, sa robieva táto kontrola. No. Pokiaľ je všetko, ešte raz, pokiaľ je všetko v poriadku, tak je, podstatné, tak je v poriadku. A keď nie, tak sme na tom oboznámení, pretože hygiena alebo veterina, keď tam chodí na potraviny alebo na tieto veci, takisto školské úrady na dodržiavanie nejakých postupov, tak vlastne oni dajú nejaký termín na odstránenie a keď sa to odstráni, tak je to v poriadku. Ale keď boli už závažnejšie, samozrejme, že obec ako taká o tom má informácie. Ďakujem. Tie receptúry a dodržiavanie, to čo hovorí pán starosta, to si oni kontrolujú pravidelne. No, či sú zápisy o tom, že tam chodia tie kontroly. Samozrejme, pravidelne. No, to len ďakujem. Majú tie zápisy, tie aj mi dali k nahliadnutiu, ale to už som nedávala do správy, lebo to by boli ďalších 10 strán. No, pravda. Dobre. Toto nejdeme hlasovať, budete na vedenie. Áno. Nemáte ďalšie ovšem otázky na pani Halonko-Prvovku? Keďže nie, prejdeme do ďalšieho bodu. Žiadosť o zníženie poplatku za odvoz komunálneho odpadu, pán Kubis Bohumil. Neviem, či viete, kde bývam, teda má chalupu. Pán Bohumil Kubis, je to takzvané... Na Schießhause, ale tým chodníkom. Schießhause viem, len ten chodník nie. Prosím? Do Háchlíka. Do Háchlíka, no, to som chcel. No, tak som chcel povedať. Prečítam vám tú jeho reakciu.
Dobrý deň, dostal som od vás rozhodnutie číslo 917 zo 4.3.22, číslo konania, kde požadujete od nás zvýšený poplatok za odvoz komunálneho odpadu voči roku 2021 o 50% vo výške 30. Všetko by bolo v poriadku, pokiaľ dvojbodka. Po skončení prázdnych dovoleniek 2021 obec Odruša Hamre z mesových veľkoobjemových kontajner z nášho stoiska Valská Odruša Cheese House stiahol s vysvetlením, že sa jedná len o dočasnú záležitosť vzhľadom na obťažné podmienky z vozu v zimnom období. Dnes na stoisku informácia je, že veľkokapacitný kontajner tam už umiestnený nebude, doteraz ani v roku 2022 nebol. Na stoisku je už len kontajner na zber plastového a iného k tomu určeného odpadu s problematickým vyprázdnením dokedy. Podávam proti výške tomuto poplatku odvolanie voči odvolanie a žiadam vás stanoviť vzhľadom voči uvedeným skutočne novú výšku poplatku. Očakávam vaše vyjadrenie s pozdravom Bohumil Kubis. Na to som mu ja odpísal, že kontajner môže využívať pri cintoríne, nakoľko keď ide dole auto, je možnosť si to tam vyhodiť a sú tam a tie nádoby z toho dôvodu, že nám to zaplňali aj iní obyvateľ, nie len obyvateľ stadial, aj z rôznych a dávali tam stavebný, nie len komunálny odpad. Lebo ak sa pamätáte na zastupiteľstvo, sme sa dohodli na vlastne váš návrh ako poslancov, že ten kontajner zo Šizauzu bude stiahnutý. Pamätáme si. Dobre. Na to mi pán Kubis odpísal, čo som vám povedal skratke. Dobrý deň, vážený pán starosta. Trochu oneskorené, ale predsa musím reagovať na vašu odpoveď ku mojej žiadosti o zníženie poplatku za odvoz komunálneho odpadu. Odôvodnenú tu nižšie, až syn ma upozorní, že vo vašej odpovedi mi odporúčate využiť kontajner pri katolíckom cintoríne, ktorý má slúžiť, citujem, pre potreby vlastníkov nehnuteľnosti chalupárov z blízkeho okolia, to čo sme sa aj dohodli. Myslím, že za takéto odporúčanie sa môžete pri najmenšom hanbiť. Doteraz ešte v lani bol pre nás kontajner vzdialený cca 300 metrov, toto je nové umiestnenie, odhadujem cca 625 metrov, výškový rozdiel 60 metrov. Nechcem vám dopriať, aby ste vo svojich 77 rokov boli na takéto služby odkázaní. Pre väčšiu chôdzu vylúčené, asi si myslíte, auto pomôže, nie vždy je v dispozícii, ale to má tiež svoje náklady. Verím, že táto situácia vznikla z požiadavky poslancov obecného zastupiteľstva. Presvedčte ma, pošlite mi kópiu uznesenia a súčasne vás žiadam, aby táto moja žiadosť bola na avizovom najbližšom zastupiteľstve prečítaná vrátane tejto a žiadam tiež zaslať, stačí len sken formátu do mailu kópiu uznesenia. S pozdravom, Bohumil Kubis. Žiadal o zníženie poplatku za odpad. Je záleží len na vás, či vyhoviete alebo nevyhoviete. Máte nejaké pripomienky? Chcete sa k tomu vyjadriť? Môžem. Nech sa páči. Že sa tam píše, že je chatá, hej. To znamená, musí nejako prísť, nejako odísť. A keď už tie smeti si raz hodí do auta, tak jedno, či v tom aute odvezie 300 metrov alebo 600 metrov. Aspoň podľa mňa. To je jedna vec a ďalšia vec, keď vieme, kde je šízaos, tí, čo vedia, ale vedia všetko takmer všetci, takisto si každý deň, takmer každý deň musí ísť nakúpiť a potom tých kontajneroch ide. A nie je tam sám a nie je v takomto veku sám tam. No ja zase by som až možno k tomu. Tak ja ten poplatok by som neznižovala, skôr by som myslela, že také riešenie, či by nemohlo byť, že treba cez leto by bol tam určený týždeň, kedy bude kontajner tam veľký pristavený, z okolia, čo si chcú porobiť poriadok, väčšie kusy nejaké, aby to sa dalo tam a určiť, to je taký môj názor, že keď majú väčšie, lebo nerobí sa taký poriadok každý týždeň, každý mesiac. A to sme sa dohodli, že a na jara. A to sme už spomínali, že no, na jara, tak, na jeseň. Takto, ale my dávame tam na jar. Na jeseň sa robí jarné upratovanie, jesenné upratovanie. Je to na plagátoch, je to na stránke, je to všade. Takže keď si komunálny odpad si môže odviesť tam, ale to, čo sa deje, že
Namiesto toho, aby si, nevrajím, že chalupári len, ale aj domáci, namiesto toho, aby si objednali kontajner a si ho aj zaplatili, zaplňajú kontajner stavebným materiálom a všetkým možným, čo je ťažké, a v konečnom dôsledku to zaplatíme my všetci. A sme sa jasne dohodli, ak pôjdeme tým formou neskôr toho žetónového zberu, tak tie kontajnery veľkokapacitné by mali byť zobraté všetky. Viete. Áno, ale ak sa nebude neporiadok v obci, tak určite treba z týždeň v tomto obvode si spravte poriadok ďalší týždeň. 9. október, pani Pravilová. Ja to poznám, to nemusíte ukazovať, ja som chodila okolo. Pardon, môžeme pokračovať. Zo vlastne z mestského podniku služieb, čo sa týka nákladov na odvoz, tak tento rok platí 63,60 € za tonu. Platíme na skládke plus náklady na zber, to je to, čo som hovoril, že sa tam 70 centov. No a teraz po kalkulácii, po novom úložnom, čo bude triediaca linka, tak budeme platiť 163,80 €. 100 € za tomu ideme hore. Takže musíme robiť opatrenia, tie kontajnery znižovať. Ešte ani ceny neboli zvýšené a možno to hovorili, že treba sťahovať tie veľké kontajnery, lebo cudzí ľudia... Teraz sme na posledný sme zrušili špicipiarku, tam presunuli 1100 kontajner na školský dvor, hneď za ten most. To je pre špicipiar vlastne pre ten vrch, čo sa nedostane kúkavos. Áno, ten je zrušený. A ešte riešime teraz tú notole pivnú. A ostane nám už len na Kopaniciach na Bani a... Rybník a cintorín. Ja som za to jazero, aby sa tak musíme nájsť ale nejaké riešenie, lebo tam sa kúkavosť nedostane. V lete vôbec, keď sa kúpú. No, to riešenie, ale keď sa tam dostane auto na odvoz tohto kontajnera, tak prečo by sa nedostal kúkavosť? Ale podľa toho, kedy tam ide, no. Oni sú zvozivateľia, aby ste naplánovali v nejakom čase. Bude väčšinou ráno a ráno nepredpokladám premávku na jazere. Je to v riešení, to zase teraz nevyriešime na tomto zastupiteľstve. Dobre, vráťme sa k pánovi Kubisovi. Kto je za úľavu pre tohto pána? Kto je proti úľave? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto, ďakujem pekne. Obdobné. Pán Kazík František. Môžem? Dole podpísaný Kazík František, narodený 9.3.54, bytom Bratislava, iná Ivana Bukovčana 22, podáva odvolanie voči rozhodnutiu 726 poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. V obci Odruša Amre máme chalupu po starej mame, pani Nitrajovej Františke, poberám len starobný dôchod a na chalupu chodím so svojou manželkou a vnukom priebežne najviac raz za mesiac cez víkend. S výškou poplatku nesúhlasím. Chcete sa niečo spýtať, čo sa tohto týka? Keďže niekto je za, aby sa dala úľava, respektíve odpustil. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Dobre. Nakoľko pani Skokanekova má ešte nejaké iné povinnosti, máte na ňu nejaké otázky? Lebo ideme teraz majetkové, čo sa týka vecných bremien a tohto, a ja sa len spýtujem, či v rámci diskusie budete mať na ňu nejaké otázky, aby sme ju mohli uvoľniť. Ja sa spýtam, ak môžem, na začiatku som sa trošku zmienila o tých odmenách pre poslancov. Za vlaňajší rok mi bolo povedané, keď som bola za pani ekonomkou, že nemáme za vlaňajší rok nárok na odmenu poslaneckú. My sme si neschválili, tak aj ani vaše platy sa neschválili, lebo to sa všetko v rozpočte schválovalo. Ale v rozpočte sa schválovali platy, zase nevyprávajte, pani Praňová zase v hlúposti. Že či ich dostaneme tie peniaze, alebo nie, lebo zasadáme, rokujeme. No, tak či sa to teraz má predebatovať, lebo je koniec októbra,
či súhlasíte poslanci s týmto môjim návrhom teraz, keď tu máme pani ekonomku, alebo či zostaneme zase ďalej ticho celý rok a potom budeme vybavení. No. Máme, každý rok sme si schválili tých 300 eur, sme si tedy schválili ešte tým prvým. Nie. Každý rok. Vy ste schválili mesačne 300 eur. Nie, ročne. 7 tisíc eur je schválené v rozpočte, pokiaľ ja viem. Malo byť, na jednom zastupiteľstve sa schválili, alebo chceli schváliť 300 eur na zastupiteľstvo. Alebo nie zastupiteľstvo, mesačne bol tam návrh. Mesačne. Následne to uznesenie som nepodpísal z dôvodu, lebo to nebolo kryté v rozpočte. To bolo, hneď na začiatku. A vtedy pán Kostolánsky povedal, že vypracuje návrh odmeňovania, čo sa do dnešného dňa neudialo. Ale následne ste sa dohodli, že v rozpočte sa mi zdá, že 7 tisíc eur, že 300 eur je ročne. Ročne sme si odsúhlasili, že budeme mať 300 eur ročne. Hej, ako v rozpočte je nejakých 7-200, to tam je každý rok. Ale 300 eur sme si odsúhlasili ročne odmenu. Áno, to môžete dostať a s tým, že niektorí dokonca z vás povedali, že sa to dávajú v prospech toto, len tam je problém, to už si tí, ktorí by sa chceli dať. Tak toto vy nemusíte odsúhlasovať, tam je. Ale to už ešte za ranejší rok nemáme vysporiadané. To už nie. No dva roky vlastne, tento a ten rok predtým. No za ranejší rok a tento. No tak. Tak. Lebo z toho sa dane sťahovali a vyšlo to okolo 225 eur. Vypočíta to a vyplatí sa to. Tak by sme to chceli poprosiť, pretože už je to druhý rok. Dobre? Áno. Však nie len ja, pán starosta, to všetci medzi sebou debatujeme, že toto treba riešiť a niečo sa začalo, len chcem to dotiahnuť. No, ďakujem. Dobre, a to ste schvaľovali paušálne alebo za účasť na zastupiteľstve? Nie, to bolo ročná obmena, že tým, že neboli to... tie peniaze, tie plné, no, tak my tedy sme vlastne schválili, že 300 eur ročná odmena bude proste zatiaľ. Ešte tam sa preberalo, že aj komisie, čo bývali komisie, zasadnutie, majetková, kultúrna, športová, tak neviem, ako to... My sme vtedy odsúhlasili 300 eur ročne, zatiaľ, a ďalší návrh potom nešiel od nás. No, ale tam sa hovorilo aj o týchto komisiách, lebo aj tie cez rok zasadali. No, ale to sa nedalo, to sa nedostalo nikde, to proste návrh sa neurobil. No, to neviem, ako to dopadlo. A tam v rozpočte asi 2700 alebo do 3000 eur žiadnych 7200. Bolo. Každý rok. Ale vec 300. Na odmeny poslancov. Položka. Je tam položka. Položka. Tá sa môže vykonať. Dobre. Vy tam máte. Dobre, takže na pani Skokánekovú nemáte nič už? Nie. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, ideme na... majetkové veci. Dobre, poprosím, môžeme prestávku, kameramani? A budete si musieť, že môžeme. 10 minút? 10 minút prestávka vyhlasujem. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.